Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať po prestávke. Nech sa páči, kolegyňa sa prihlásila. A to som avizovala aj prestávkou, že tým, že sa neschválilo v bode 2 tak inakejší zámer Uchavice v jednote budovy, tak by bolo, potom by nebolo možné vlastne vykonávať predložiť rozpočtové opatrenia, ktoré sú uvedené, tak všetko ostatné ostáva rozpočtovom opatrení, ako ste mali predložené, ale je to vlastne bez úveru na túto Lukavicu. S tým ešte jednu opravu tu nám si dajte, ktorá bola pôvodno rozpočtovom opatrení vyhodnotenie pripomienok, kde bolo doručené dve pripomienky. Jedna bola pána Hudeca a jedna bola Radima Vojtku. Tá jedna bola zapracovaná, druhá nebola zapracovaná, ale komunikovala pani vedúca ekonomického mailovou komunikáciou s pani s Radimom Vojtkom. Takže toľko z mojej strany, aby sme teda mohli pristúpiť k návrhu rozpočtového opatrenia, takže ešte raz, bez úveru, je tam klzisko, je tam kamerový systém a všetky ostatné veci, ako boli v pôvodnom znení. Takže je to poslanecký návrh na zmeny rozpočtu bez toho investičného zámeru. Áno. Dobre, tak aby to bolo jasné. Dobre, kolegyne, kolegovia, máte k tomuto návrhu niekto nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu tak, ako to predložila pani kolegyňa Kazimierová. Poprosím vás, hlasujeme o tomto rozpočtovom opatrení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a ten ďalší bod je návrh na zmenu a doplnenie zásad hospodárenia nakladenia s majetkom mesta. Tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka. Návrh 5. vydania zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica bol spracovaný s cieľom zefektívnenia práca pružnejšieho reagovania na vzniknuté situácie pri správe nakladaní s majetkom mesta, vyplývajúce z praxe na základe upozornenia kontrolórky mesta na ustanovenie, ktoré vykonala prokuratúriny mesta, článok 3, odsek 4, písmena U. Z piatých protestov prokuratúry Galanta a Lučenci proti uznesenia mestského zastupiteľstva, ktoré stanovili nakladanie s majetkovými právami miest odkazom vo výške schváleného rozpočtu. Vyplýva, že takáto úprava je neurčitá, je v rozpore s paragrafom 9 odseku 2 písmena E zákonu o majetku obcí. V spomínaných protestoch prokurátora je uvedené, že súčasná zákonná úprava vymedzuje právne úkony, ktoré sú zverené do výhradnej rozhodovacej právomoci mestského zastupiteľstva a o týchto úkonoch nemôže rozhodovať primátor, a to ani na základe posunu právomoci prijatej uznesení mestského zastupiteľstva. Úpravu štatútu obce alebo ustanovením zásad hospodárenia s majetkom obce posun právomoci je neprípustný a nezákonný. Jednotlivé tie návrhy, ktoré sa menia v zásadách, máte v podstate aj vypísané v dôvodovej správe aj materiál, takže nebudem to čítať, ak budete mať potom otázky, tak to zodpoviem. S návrhom na zmenu a doplnenie zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta v Žarnovici bola oboznámená Komisia financií a správy majetku na zasadnutí, ktoré sa konalo dňa 13. júna. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie návrh 5. vydania OS 46 a odporúčila ho po dopracovaní predložiť na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Dobre, ďakujem. Kolegyne, kolegovia, máte niekto k tomuto bodu pripomienky, dotazy? Otváram rozpravu. Pán poslanec Považený, nech sa páči. Dobre, ja by som sa chcel, ďakujem, chcel som sa opýtať z prijatých protestov prokuratúry v Galante a v Lučenci, tieto máme aj k dispozícii? Alebo... Nedostali ste ich materiálov, myslím, že boli. Ja som spýtoval kolegov. Ja som posielala komisii. Ja som ich nevidel. Jeden som si našiel. Dobre. Tak môžem vám ich poslať. Ak... Dobre, jeden som si našiel, jeden nie. Ale chcem sa opýtať, ten článok 4 odstavec U. Tá výška 140 tisíc. Tá 140 tisíc vlastne, to znamená čo reálne? Lebo doteraz vlastne sa mohlo. Ten problém bol vlastne tom, že vo výške schváleného rozpočtu, hej, tento pojem bol neurčitý a nevedelo sa, akože čo vlastne je, hej, takže teraz sa upravuje kompetencia, že budem môcť do 140 tisíc jednodušiť nejaké veci, ktoré
ktoré sú dobré. Všetko nad 140 tisíc vlastne bude schvaľovať zastupiteľstvo, aj tvoriť vôľu, aj vlastne schvaľovať. No tak pri trajších cenách a pri trajších tých vedených obstarateľov nie je to až tak veľa, ale tak dobre 140. Ako s tým dali sme to návrh, ak chcete, môžete ho zvýšiť hlavne preto, no, že aj napríklad teraz, keď sme obstarávali plyn, výška bola tuším 96 tisíc, takže pri týchto, pri raste cien energií a týchto obstarávaniach reálne nevieme, ako dopadnú, tých 140 tisíc je taká hranica, ktorú sme my stanovili, že v prípade, aby nemusel byť zase zastupiteľstvo každý týždeň. Dobre, s týmto súhlasím, lebo fakt, keď vidím tie verejné obstarávania nejakým spôsobom, aké ceny sú tam, alebo tak to ešte horšie, toto je taká kompetencia, ktorá ako dobre, môže niečo napomôcť nejakým zjednodušeným veciam, no ďalej ešte. Tak isto aj tých 50 tisíc, čo sme tam stanovili napríklad pri tej zmluve, napríklad ako bola s rímskokatolíckou cirkvou, keď ste mali zastupiteľstvo v januári, tak je to tam upravené v zmysle zásad, že ak nám zo zákona priamo vyplýva nejaká takáto povinnosť mať uzatvorenú zmluvu, tak aby sme zase nezvolávali zastupiteľstvo, ale do tej výšky 50 tisíc eur mohol podpísať takúto zmluvu primátor mesta, áno. Cirkevnú školu. Cirkevnú školu. Dobre. Dobre, a ešte by som sa chcel opýtať na ten článok 6, môžeme si to dám. Ako v pôvodnom znení znelo, že po ukončení zmluvného vzťahu výpovedou alebo odstúpením od zmluvy môže rozhodnúť orgán, ktorý rozhodol o uzavretí zmluvného vzťahu. Doplnili sme to, je doplnenie, hej, tá 11. tá je doplnená, rozhodnutie o skončení zmene alebo doplnení nájomnej zmluvy alebo zmluvy o výpožičke mesta vrátenie prípadného odstúpenia od zmluvy, ak na to nastanú zákonné dôvody, respektívne iné dôvody, porozujúce zájmy mesta, je v kompetencii primátora mesta alebo štatutárneho orgánu, ktorý zmluvu uzavrel. Týka sa to aj zmluv, ktorých uzavrete bolo schválené mestským zastupiteľstvom. Tu je nejaký dosť značný rozdiel medzi tým, čo bolo predtým. Tu by som chcel vysvetliť, že akým spôsobom to bude v praxi využívať. Článok 6 alebo ten, ktorý... 11, je to v červeným značené. Ó, ja to mám čierno-bielo. To je v podstate o tom, ak môžem teda ja len prepustiť, že tvorí vôľu v niektorých teda prípadoch zastupiteľstvo, ale môže byť napríklad nájomná zmluva a dôjde k porušeniu povinností nájomcu a na základe toho by si vyžiadala odstúpenie od zmluvy, tak aby ste znovu nemuseli kvôli pružnosti veci zvolovať zastupiteľstvo, tak túto kompetenciu v zákonných, z dvozákonných dôvodov by mal primátor mesta. Čiže aj na zmenu, aj na ukončenie zmluvy. Dobre, takže prax. Lebo tú vôľu, kto tvorí vôľu a schvaluje, tak ten musí vlastne robiť každú zmenu aj podmienok a tak ďalej, pokiaľ to nie je v zásade rozpodelenie upravené inak. Takže tá posledná veta, týka sa to aj zmluv, ktorý uzavrete bolo schválené uznesenie mestského zastupiteľstva. Zastupiteľstvo schvalovalo zmluvu, ale z praktického hľadiska na základe musí byť tá zmena alebo to ukončenie zmluvného vzťahu mať dôvody zákonné a v tom prípade môže kvôli pružnosti to urobiť primátor. Dobre, takže v podstate príklad, hej, poviem, že ja poviem plocha dráha, bude mať uzatvorenú zmluvu, ktorú sme teraz schválili a teraz vzniknú nejaké zákonné dôvody. No, tie zákonné dôvody sú kde uvedené? Sú v tej zmluve spravené, ktoré porušia? Áno, ale čo sú práva a povinnosti a potom teda povinnosť, teda v prípade, že je zmluva v súlade s občianskym alebo s obchodným zákonníkom a dôjde k zákonným alebo porušeniu zmluvných podmienok, tak tedy by mohol vlastne ukončiť tú zmluvu. Dobre. Nemôže to byť svoj vôľ. Poškodí, neoprávne začne v nejakom inom rozsahu nakladať, akom bola zmluva poskytnutá, to znamená, že poskytne to tretím osobám, štvrtým osobám, ja neviem, tak môže byť. V zásadách sú určené aj mantinely nakladania s majetkovými právami alebo s finančnými právami, to sú v iných ustanoveniach, čiže aj tam sa môže primátor mesta len v týchto chýbať. Takže nemôže nastať tá situácia, že budú na ploché dráhe prášiť motorky, bude sa tam sťažovať ten, čo býva tam za tou bránou, že sa mu tam práši a v podstate podľa tohto zákonný dôvod ohrozujúci záujem mesta, to je záujem mesta, že sa tam práši. Ako to je špecifikované? Tie dôvody sú buď zo zákona, zmluvne jasné. Tuto je tak všeobecne napísané, že to je všetko. Alebo v zmluvných podmienkach.
ak nastanú zákonné dôvody. Čo sú tie zákonné dôvody? Iba to. Nie je to špecifikované tak, ako by som to, ja by som to predstavoval, lebo tie zákonné dôvody môžu byť dať, rôzne. Ale práve zákon. Preto ste tu aj poslanci, že môžete dať iný návrh, ako to upraviť, ak teda sa domnívate, že správnejšie. Dobre. Iné dôvody rozhodujete záujem štátu. Praxi. Bude nejaká nájomná zmluva. Vy zistíte nejaké porušenie, čo sa bude diať ďalej? Začne nejaké správne? Aké porušenie? Zákonným spôsobom? Dajme tomu, no tak tu sú podľa toho všetko. Buď konkrétny, povedz nejaký prípad, konkrétny. Bude, poruší... Neviem, poviem príklad vám nebude to zase prirekujú. Napríklad majetok máme zdravotnícke zariadenia v zdravotníckom stredisku. A pokiaľ podľa zmluvy bude mať, že to ten lekár môže využívať v ambulancii, ktorú má od nás prenajatú, a zistíme, že s tým strojom ambuluje prenosné sono v Lučenci, tak môžem okamžite odstúpiť tej zmluvy, pretože neoprávne nakladá v rozpore zmluvou so zmluvou s majetkom mesta. To je celé. Ale ten dôvod ja musím mať samozrejme, pretože on môže sa zase tiež domáhať svojich práv, hej, ale my ho nemôžeme kontrolovať každú chvíľu, proste my nemôžeme nikomu stať sa zadkom, tak si musí byť vedomý toho, že porušuje tú zmluvu a ja ho darmo budem napomínať a on povie, no to mi to schválilo zastupiteľstvo a zase si zvoláte zastupiteľstvo a dotedy bude ešte aj na juhu Ukrajiny s tým ambulovať. Preto je toto, ale ja hovorím len o tom, že musí byť tam nejaká poistka, aby tie škody a ten následok nenastal ešte väčší a aby bolo možné. Jasné, že toto nemôže byť, lebo to svojvoľne, poviem príklad, zneužiť takéto ustanovenie aj primátorom nie je možné, pretože zmluvná strana sa bude brániť, že nič neporúšil a že teda to robím len, že to chcem to sono dať druhému kamarátovi, treba, vymýšľam si, hej. Takže toto tiež musí byť tá druhá strana automaticky, takže vy potom môžete takýto prípad jednoducho prerokovať, môžete takúto kompetenciu zobrať, ale ako toto sú veci z praxe, ktorými ja som sa stretol a mali sme napríklad aj takýto konkrétny príklad, o čom sa bavíme, to je o tom slne, pretože to tiež nie je vlastná záležitosť Nech sa páči. Tak ten dôvod je vždy len taký, pre ktorý by aj zastupiteľstvo vlastne prikročilo k ukončeniu alebo zmene tej zmluvy, len ide o tú pružnosť procesu, že vlastne do zastupiteľstva čakáme, my máme obvykle každý druhý mesiac a toto sú niektoré veci, ktoré treba riešiť bezodkladne, takže aby sa nemuselo zvolávať kvôli nejakému ukončeniu zmluvy zastupiteľstvo bez iného dôvodu skôr. A zjednodušenie konania. A určite, že ja by som... A určite primátor by musel vedieť si obhájiť vašu interpeláciu. Musel by si obhájiť, pretože inak jednoducho... ...že bude o tom informovať mestské zastupiteľstvo. Ide o to, že v podstate my niečo schválime, bez toho, aby sme my o tom vedeli, sa môže niečo spraviť, nejaké, ale aké konanie? Správne konanie, alebo sa... Čo sa týka? Porušenie. Zmluvné Takže čoho by nás potom on žaloval? Za prvé, za druhé, pretože potom je to priamo z osobnutia, keby som nevedel obhajiť tie dôvody, je to potom priamo, sa môže vyžadovať zodpovednosť za škodu spôsobenú eventuálne takýmto sporom v prospech tej druhej zmluvnej strany, keby súd rozhodol. Priamo teda štatutár alebo ten, ktorý využil takéto ustanovenie. Takže je to z pragmatického dôvodu, pretože takéto veci sa to aj pokaziť, aj scudziť, aj pri nehode automobilové zničiť a potom čo s takým človekom. Ide o to, že tento paragraf ako je teraz spravený, ako zjednodušuje niektoré veci akože dosť podstatným spôsobom, ale dáva aj veľké kompetencie pánovi primátorovi a tak nemám neštáva teda nič inšie len veriť, teda, že ak aj my, čo nastane vtedy, ak nebudeme súhlasiť s tým dôvodom, ktorý teda nebudeme súhlasiť, že to je, to nás rozsúdi, či má pravdu on alebo my. Ak môžem doplniť, nemyslím si, že by štatutár mesta išiel proti sebe tým, že tá druhá strana, teraz to bolo povedané, sa môže odvolať. Prečo by išiel s niekým rušiť zmluvu, len preto, že nemá modré oči, ale niečo porušil, a on je to bolo podložené vlastne na právnom základe.
treba navrhnúť iné riešenie. Rozumiete, na čo? Zmluvy schváluje zastupiteľstvo. My schválime niečo a pán primátor má týmto pádom to, čo predtým nemal, opravne túto zmluvu zruší. Bez nás, bez všetkého. Ale len v tom prípade, čo je v zmysle zákona. Pokiaľ on... Čo nastane v prípade, keď ja nebudem súhlasiť, my poslanci nebudeme súhlasiť s týmto právnym názorom pána primátora. Kolegyne... Toto ustanovenie nie je nutné schváliť. Nič sa nedie, ale poviem príklad. Vy schválite nejakú zmluvu niekomu a on túto zmluvu bude porušovať a nebude mať nikto ani štatúta právo voči tomu zakročiť, aj keď teda ho bude využívať, zneužívať alebo nebude ho scudzí a nebude môcť zakročiť, ale je to flagrantné porušenie tej zmluvy, ktorú vy ste schválili. Treba sa pozrieť z tejto strany. Vy schválite zmluvu, on ju poruší. A on ju poruší. Keď sa tu tá návrh, napríklad tu chce zastupiteľstvo na zrušenie tej nájomnej zmluvy a ty, keby to tam nebolo, keby to tam nebolo o dva mesiace a vy nebudete súhlasiť s tým návrhom toho štatutára, tak to jednoducho porušujú aj poslanci tým pádom zákon, lebo vlastne bolo tam nejaké nekalé, niečo sa konalo, hej, a my by sme súhlasili s tým, aby ďalej pokračovala tej činnosti. To je prípad od prípadu, to je jednoducho. Vrátim sa ešte jednoduchšie. Vy schválite nejaké podmienky niekomu, vy tu schválite. A teraz tie podmienky on bude porušovať. Bude ich porušovať a vy len delegujete týmto právo, aby ja som mohol tú zmluvu s ním rozviazať, aby to neporušoval to, čo vy ste mu schválili. O tom to je. O tom to je, že proste vy by ste museli dvakrát vás zvolať, eventuálne by ste sa nezišli, ja neviem, možno, že by nebolo uznášanie schopné, ale určite, že podľa týchto zásad, ktoré vy schvaľujete, tak takúto kompetenciu môžete odobrať, alebo teda žiadať vysvetlenie, prečo teda som postupoval podľa tohto ustanovenia, aby som vám musel jasne povedať, že áno, došlo k tomu a k tomu, čo vy ste schválili a on to nerešpektoval. Nech sa páči. Preto by som mohol... Dal tam iba dodatok možno, že o tomto kroku bude následne primátor mesta informovať mestské zastupiteľstvo. A teraz to bude robiť? To zarýchla robiť? Ale ako tam stačí možno dovetok jednoduchý, prosím vás. Presne tak. Na najbližšom zastupiteľstve informovať o využití tohto ustanovenia pri zásadu hospodárenia. Vyhneme sa možno interpelácia, ale vyhneme automaticky informovanie. Povinnosť informovať. O uplatnení tohto ustanovenia zásad hospodárenia mestské zastupiteľstvo. Dobre? Dobre. OK. Dobre, pokiaľ taký všeobecný súhlas a môžeme uzavrieť možno tieto pripomienky, so zapracovaním teda tohto vo všeobecnosti schváleného a môžem teda považovať doplnku. Prosím? No, pokračujeme teda ďalej. Tam vidíte úpravy, červeným ste to mali zvýraznené v materiáloch z cenníku číslo 1. Sú upravené minimálne hodinové ceny nájmu. Tu je telocvičná základná škola. Potom máte v cenníku číslo 2 minimálne sadzby ročného nájomného za nájom nebytových priestorov, tiež červené zvýraznené. Všetko to v podstate o cenu inflácie zvyšovala, navrhovali Ivetka Pitnerová, čo spraví majetku. Potom cenník číslo 3, tiež tu vidíte minimálne sadzby ročného nájomného za miesto na umiestnenie informačných a reklamných smerových a propagačných tabúľ, rozdiely. A takisto cenu číslo 4, tiež tu vidíte návrhy
minimálnych sadzieb ročného nájomného za nájom pozemkov vo vlastníctve mesta. Ceník číslo 5, mestský športový areál, tu sa navyšuje suma, minimálna cena nájmu z 205 na 260. Že tak, ako ste dostali v návrhu, to sú vyznačené zmeny tých ceníkov, ceník číslo 6, minimálna výška jednorazovej úplaty za zaťaženie pozemku. Takže to je všetko. Dobre. Pokiaľ teda toto boli pripomienky, ktoré boli od kolegov zapracované, pokiaľ nie sú žiadne iné pripomienky k tomuto materiálu, až súhlasíte, by som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčilo aj dneska na svojom rokovaní schváliť zastupiteľstvo v takom znení, ako máte v texte, s upraveným textom toho jedného článku podľa pripomienok. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7. A to je návrh strategického plánu rozvoja práce s deťmi a mládežou mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Pani Vlčková, nech sa páči, pani vedúca. Predkladám mestskému zastupiteľstvu na schválený návrh strategického plánu rozvoja práce s deťmi a mládežou v meste Žarnovice na roky 2022 až 2027. Mesto Žarnovica má víziu nadalej vytvárať podporné prostredie pre deti a mládež v meste, ktoré bude rešpektovať ich potreby a zvyšovať kvalitu ich života. S týmto zámerom vypracovalo mesto strategický a rozvojový dokument, na tvorbe ktorého sa podielali členovia pracovnej skupiny a boli to vlastne zamestnanci mestského úradu, taktiež poslanci mestského zastupiteľstva mesta Žarnovice, zástupcovia miestnych organizácií a občianskych združení pôsobiacich v meste, ako aj deti a mladí ľudia žijúci a študujúci v meste. Dokument vychádza zo zistených reálnych potrieb, pri tvorbe ktorého boli mladí ľudia partnermi a aktívnymi spolutvorcami. Cieľom strategického plánu je navrhnúť komplexný systém rozvíjania a podpory práce s deťmi a mladými v meste, aktivizovať mladých a identifikovať partnerské subjekty, ktoré sa spolupodieľajú na naplnení cieľov dokumentu v praxi. Pracovná skupina, ktorá vytvorila tento strategický plán, sa zúčastňuje na jeho implementácii, monitorovaní a vyhodnocovaní. Spracovanie strategického plánu zabezpečil Mestský úrad Žarnovice, a to koordináciou stanovisk, návrhov, vízií od členov pracovnej skupiny, ktorá sa stretla v procese tvorby dokopy trikrát rovno na tomto mieste. Pri spracovaní sa vychádzalo z poskytnutých podkladov či predložených pripomienok. Strategický plán bol prerokovaný aj a pripomienkovaný a pripomienky boli aj zapracované Komisiou kultúry Mestského zastupiteľstva Žarnovice, ktoré zasadnutie sa uskutočnilo 8. júna. Materiály ste mali vlastne na preštudovanie, čiže by ste mali náhodou nejaké otázky. Ďakujem pekne, pani vedúca. Ja sa chcem poďakovať, pretože vždy som nevedel zosúľadiť svoj nejaký časový harmonogram zasúľadiť týchto pracovných komisí. Ale chcem poďakovať, áno, bol som na tom poslednom, chcem poďakovať všetkým, ktorí aktívne pristúpili a teda sú aj tie pracovné skupiny tu vymenované, že tento materiál má takúto podobu a myslím si, že ten materiál, s ktorým sa dá pracovať, je otázka, keď budeme na to vytvorené podmienky a je to vždy na rozhodnutí zastupiteľstva pri schválení rozpočtu, aby tieto veci sa mohli naplniť, čo tam sú. Takže z mojej strany asi všetko, ďakujem každému, kto tam prispel k tomuto strategickému plánu rozvoja práce s deťmi. Mrzí ma trošku, že tá aktivita je rôzna tých ľudí, ale zrejme to je podľa toho, či niekde sú kamery alebo nie sú, ale tí, ktorí tam zúčastňujú, ďakujem pekne, fakt je ten materiál, ktorým sa dá pracovať. Hej. Z mojej strany všetko, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz ešte? Pán poslanec Vojtko. Ja som vyzývať spoluprácu vedúco kultúry a s Mirkou Škrekovou za to, lebo však som sa zúčastnil na každom stretnutí a že v podstate boli veľmi aktívne a každú jednu pripomienku, či už z Komisie kultúry, alebo odo mňa, alebo od ostatných ľudí, vždy zapracovali, vždy tam bola tá diskusia a odviedli veľmi dobrú prácu. Takže ďakujem. Ďakujem za konflikt, ale chcel sa teda možno aj povedať, že tým, že to vlastne živý dokument, takže stále to môže k procesu hoci kto pridať a stále to môžeme ešte niekde posunúť a hlavne nejde o to, že
čo je na tom papieri, ale čo bude v tej realite a k tomu pristupujeme teda každý z nás. A súhlasím s tým. Tá realita niekedy nám vytvorí také limity, že musíme možno byť flexibilnejší ako ďalej, ale vo všeobecnosti s týmto materiálom sa dá robiť. Ďakujem pekne. Všetkým teda. Nech sa páči, ešte sme boje v rozpráva. Pán poslanec Polážen. Ja by som tiež chcel poďakovať pani magistre Čekovej za spoluprácu a dúfam, sa stretneme v blízkej dobe na to, čo sme sa dohodli na športovej komisii na tvorbe toho nášho ďalšieho dokumentu. Čím sa rozhodneme. Dobre. Všetko? Ďakujem pekne. Ukončím teda k tomuto bodu rozprávu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporučila aj mestská rada na svojom zastupiteľstvu, teda na svojom rokovaní zastupiteľstvu schváliť znení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje návrh strategického plánu tak, ako je to uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda do bodu číslo 8, a to je akčný plán rozvoja práce s deťmi a mládežou v meste. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Bodu číslo 8 predkladám mestskému zastupiteľstvu na schválenie akčný plán rozvoja práce s deťmi a mládežou v meste Žiarnovice na roky 2022 až 2024. Pre potreby plnenia cieľov a navrhnutých opatrení z povídaného strategického plánu bol zostavený práve akčný plán rozvoja práce s deťmi a mládežou. Akčný plán určuje konkrétne úlohy potrebné na dosiahnutie stanovených cieľov, zodpovedné subjekty a termíny splnenia. Akčný plán bol navrhovaný taktiež členmi pracovnej skupiny strategického plánu, a to na obdobie najbližších 2 rokov. Bol prerokovaný Komisiou kultúry Mestského zastupiteľstva Žiarnovice, ktorej zasadnutie sa uskutočnilo 8. júna. O plnení akčného plánu bude Mestský úrad informovať Mestské zastupiteľstvo. Pani ministrka, ďakujem pekne. Vo všeobecnosti platia tie moje slova aj k tomu prvému materiálu, teda aj k tomuto druhému. Nech sa páči, otváram tomu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčila mestská rada svojom rokovaní mestskému zastupiteľstvu prijať. Mestské zastupiteľstvo už schvaľuje tento akčný plán, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa teda aj k pani riaditeľkám a k bodu číslo 9, a to je návrhy počtu prijímaných žiakov, detí a návrhy na počty tried škôl a školských zariadení. Prvý materiál do zastupiteľstva predkladá pani riaditeľka magistra Mieslava Cenderská. Pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem pekne, že v tomto dokumente uvádzame, že zápis do prvého ročníka na školský rok 2022-2023 sa uskutočnil 11. až 12. apríla. Zúčastnilo sa o 68 zákonných zástupcov, detí. O odklad povinnej školskej dochádzky požiadali dvaja a v podstate bolo ich teda 68 zákonných zástupcov, čiže do prvého ročníka nám nastúpi 66 žiakov, ktorí budú vzdelávaní v 3 triedach. Rovnako tento dokument obsahuje doplnenie, kde uvádzame, koľko žiakov ukončuje nižšie sekundárne vzdelávanie, takže v 9. ročníku nám ukončuje 35 žiakov, ktorí boli umiestnení v dvoch triedách. V 8. ročníku nám ukončuje jeden žiak a v 5. ročníku ukončuje štúdium jeden žiak, ktorý odchádza na bilingválne gymnázium. Sumáre malo by pokračovať v budúcom školskom roku na prvom stupni 217 žiakov a na druhom stupni 262 žiakov, čiže spolu 479 žiakov. Evidujeme nárast približne o tých 30 žiakov v budúcom školskom roku. Takže to je všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Považan. Ja sa chcem vám spýtať, a personálne to budete zvládať? Lebo stále veľa, ako vám stúkajú žiaci. O 33 je teraz viacej? Približne o 30 žiakov, áno, stále ako kapacita, stále. Nie, myslím si kapacitne, ako triedy asi v poriadku, čo majú informácie, ale personálne. Stále áno, pokiaľ neotvárame novú triedu, tam by nám to už robilo trošku problém, ale zatiaľ áno, i keď personálne ten problém sa stále ukazuje, že ľudia odchádzajú do dôchodku a menej pedagógov. To, čo počúvate asi z médií, je pravda, že zohnať učiteľov matematiky, chémie, fyziky je veľký problém. A teda
to nás v budúcnosti asi aj čaká. Ako keby sme otvárali triedu navyše na druhom stupni, teraz sa bavím o druhom stupni, tam máme problém už, na prvom stupni nemáme zatiaľ problém. Teraz v budúcom roku v školskom ešte to budete zvládať, zatiaľ? Áno, ešte áno. Aj keď teda riešime, tie riešenia sú rôzne, teda hľadáme, alebo teda máme aj dôchodcov, bohužiaľ nevieme zohnať. A koľko to zaskočí u vás? Dvaja. A vlastne tie aj končia. Máme tam náhradu, teda perspektívnu pani učiteľku, potom jednu dôchodky niečo berieme, ale od pol roka mám už pani učiteľku, ktorá príde teda na matematiku, mladá pani učiteľka. Ak sa nič nezmení, tak mám to slúbené. Ale je to veľký problém. No tak, veľa pracovných úspechov, nech sa vám darí. Ak bolo to nejaký problém, tak asi bude treba avizovať, keď sa nám navyšujú. To sa nám predbehne niekoľkých rokov, neviem, ako to je, že predbehne niekoľkých rokov stále sa navyšuje počet žiakov? Tento rok tak nám trošku vyskočili viac, iné roky boli také stabilnejšie. Tento rok nám veľa neviem. A máme tam nejakých z iných štátnych príslušníkov? Aj Vietnamcov. A tento rok k nám prišli aj dve vietnamské deti, ktoré teda prišli priamo z Vietnamu, len sa presťahovali, majú tu nejakú rodinu, takže sú u nás začlenení a bojujeme s tým. Pretože jazyk neovládajú stále, ale náš systém bohužiaľ je taký nastavený, že dovoluje deti začleniť priamo hneď do školy alebo zaškoliť hneď, čiže nie je tam nejaký povinný kurz ako v iných štátoch a toto bude trošku problém asi v ďalšom roku. Ďakujem. A ešte by som ak teda môžem doplnila, minule bola taká otázka, sa pýtali na inkluzívny tím. Pán Valo sa pýtal, že ako to je, takže ten projekt nám končí v auguste, ale už nám teda prišlo avízo, takže už sme aj podpisovali zmluvu, takže inkluzívny tím pokračuje v ďalšom roku. Treba povedať, že budeme mať problém v meste, pretože tam je to s dvojmesačným spoždením a refundácia tých nákladov, ktoré sú tam spojené. Takže neviem, ako to celé pôjde ďalej, takže asi sa budeme musieť navzájom držať jedný druhých, aby sme to zvládli, lebo nebude to jednoduché, aby sme my si mohli dovoliť mať niekde 2 mesiace peniaze, ktoré potrebujeme dať na nejaké zmluvné záväzky. No ale tak snáď to zvládneme, pani riaditeľka. Že vlastne tam je to preklanovacie obdobie asi v tom decembri a oni nám to potom refundujú spätne, ale vravím, áno, tak ako hovoríte, je tam to meškanie 2 až 3 mesiace. Pani riaditeľka, my sme uhrádzali, kolega tu nie je, my sme uhrádzali poslednú platbu za Centrum integrovanej starostlivosti 4. novembra. A dnes sa len pozeráme smutne na 107 tisíc, takže a mali tu byť do 30 dní, tak viete, preto hovorím, že niekde niečo nie je celkom dobré a funkčné a preto hovorím, že ale spoločne to snáď nejakým spôsobom zvládneme aj také tie preklenovacie problémy. Dobre, máte ešte niečo na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako tá mestská rada odporúčila, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje počet príjmaných žiakov do základnej školy, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, a to je návrh počty príjmaných žiakov, detí a návrhy na počty tried školských zariadení z riaditeľskej pôsobnosti a je to v materskej škole v školskom roku 2022-2023. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem za slovo. V školskom roku 2022-2023 bude v materskej škole Andreja Sládkoviča a v jej elokovaných triedách 8 tried. V materskej škole Andreja Sládkoviča 6 tried, v elokovaných triedách Petra Jelemnického 2 triedy. Predbežne vlastne by sme prijali 169 detí, 127 detí ostáva na materskej škole Andreja Sládkoviča a 42 detí na materskej škole Petra Jelemnického.
odklad pokračovanie plnenia povinného predprimárneho vzdelávania. K dnešnému dňu sú zatiaľ 4 deti. 3 deti na materskej škole Andreja Sládkoviča a 1 dieťa na Veľkovaných triedach Petra Jilemnického. Pri zápise sme prijali 66 žiadostí do materskej školy od zákonných zástupcov. Z toho vlastne odchádza nám v súčasnosti zatiaľ 58 detí do základnej školy. Niektoré žiadosti nesplňali vlastne zákonnú podmienku, napríklad deti nedosiahli vek v septembru 2 roky, čiže tieto napríklad 3 deti neboli prijaté. Neviem, z môjho pohľadu to zatiaľ všetko. Ak by ste ešte mali nejaké otázky. Dobre. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči. Na pani riaditeľku otázky. Pokiaľ teda nemáte žiadne, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila mestská rada schváliť zastupiteľstvu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a to sú návrhy na počty príjmaných žiakov a detí a návrhy na počty tried na našej základnej umeleckej škole. Tento materiál taktiež predkladá pani riaditeľka. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. V základnej umeleckej škole v Žarnovici súčasne sa realizuje hudobný, výtvarný a tanečný odbor. V školskom roku 2022-2023 sa po dohode s vedením mesta a podľa počtu žiakov, ktorí majú záujem navštevovať literárno-dramatický odbor, plánuje znovu otvoriť aj tento odbor. Navrhovali sme prijať 50 žiakov do hudobného odboru, do výtvarného odboru 40 žiakov, do tanečného odboru 25 žiakov a do literárno-dramatického odboru 15 žiakov. Podľa predbežného prieskumu o počte zostávajúcich žiakov od 1. septembra 2022 zostáva v jednotlivých odboroch 189 žiakov. V hudobnom odbore 105 žiakov, vo výtvarnom 64 žiakov, v tanečnom odbore 20 žiakov. Z tohto počtu ukončuje štúdium záverečnou absolventskou skúškou 19 absolventov v tomto roku. Na prijímacích skúškach 7. a 8. júna sme prijali 83 nových žiakov. V hudobnom odbore 24 žiakov, návrh bol 50, vo výtvarnom 38 žiakov, návrh 40, v tanečnom odbore 21 žiakov, návrh 25. Predbežný počet žiakov spolu je 272. V hudobnom odbore 129 žiakov, vo výtvarnom 102 žiakov a v tanečnom 41 žiakov. Do literárno-dramatického odboru sa prihlásili traja noví žiaci plus dvaja žiaci by nastúpili po prerušení štúdia. Sú to žiaci, ktorí pred dvomi rokmi vlastne študovali, aby sa vrátili, majú záujem. Zatiaľ evidujeme po prijímacích skúškach nárast okolo 20 žiakov, avšak ide o nárast hlavne o skupinových odboroch, do hudobného odboru, čiže do toho individuálneho štúdia sa nám nahlásilo dosť málo žiakov, preto plánujeme v septembri ešte jeden deň prijímacích skúšok do hudobného odboru. A zároveň by sme možno nechali otvorené aj tie skupinové odbory, ale len do tej miery, aby sa naplnili triedy, aby sa nezvyšoval úväzok v tanečnom, výtvarnom alebo literárno-dramatickom odbore, až sa otvorí. V tom literárno-dramatickom odbore uvidíme, to by sme sa ešte poradili so zriadovateľom, že podľa toho, ako sa v septembri vlastne ešte, či sa prihlásia nejakí žiaci, alebo nie, že či sa otvorí. Lebo to by znamenalo vlastne prijať nového učiteľa a uvidíme, ako vlastne, ako bude záujem zo strany rodičov. Čo sa týka toho hudobného odboru, tam by sme chceli vlastne zastabilizovať tých učiteľov, lebo mnohí učitelia u nás učia len 1-2 dni a potom majú tendenciu hľadať si inde nejakú prácu a doplňať si úväzky, čím sa vlastne
veľmi sťažuje chod a organizácia na našej škole. Nemáme vlastne v podstate deň, kedy sa stretneme všetci v tej škole na porady a proste títo učitelia sú nespokojní, že málo zarobia a potom nám utekajú do žiarskej zúšky alebo proste do týchto okolitých učiť a nám vlastne povedia, že tam máme plný úväzok, že u vás už môžeme treba len jeden deň učiť, alebo tak proste komplikuje nám tú organizáciu celej tej toho organizáciu štúdia a vzdelávania na našej škole. Ďakujem pekne, pani direktorka. Ja len doplním, že táto problematika vôbec teda financovania škôl nie je najšťastnejšie polohe, pretože tam, kde sú súkromní zriadovatelia, teda neverejní, tak dosť vo veľkom objeme očerpávajú finančné prostriedky a veľmi ťažko sa tam, a to je aj pri základnom školstve a teda pri aj základných umeleckých školách, dosť veľký problém, pretože štát si nevie s tým poradiť a tam rádovi odchádza niekde okolo 100 miliónov ročne a to sú peniaze, ktoré zase chýbajú pre tie školy, ktoré skutočne sa tomu venujú profesne a tak, ako by to malo byť, ale toto ja vnímam. A cez to všetko, pokiaľ sa tam podarilo získať a znovu zastabilizovať tie počty a darí sa vám teda aj v takomto období znovu nabehnúť na niečo, čo v minulosti bolo prerušené tými pandemickými opatreniami, tak snáď už sa nebudeme musieť trápiť s takýmto obdobím. Dobre, pani riaditeľka, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu máte nejaký dotaz, pripomienku na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestská rada odporúčala zastupiteľstvo schváliť uznesenie, tak ako máte v texte, kde Mestská zastupiteľstvo schváluje počet prijímaných žiakov. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu, teda poslednej časti bodu 9, a to je počty prijímaných žiakov na počet detí a návrhy oddelených v Centre voľného času v školskom roku. Pani riaditeľka predkladá tento materiál. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže v dokumente predkladáme na budúci školský rok, aby pokračovali oddelenia telesnej výchovy a športu a oddelenie estetiky a spoločenských vied. Takisto podľa prieskumov a záujmu očakávame v záujmových útvaroch 200 až 220 členov a chceli by sme otvoriť okolo tých 18 záujmových útvarov. Dúfam, že sa nám podaria aj niektoré nové, takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči. Máte nejaký dotaz alebo pripomienku k materiálu, ktorý bol predložený? Pokiaľ teda nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu, nechal hlasovať o návrh na uznesenie, tak ako máte v materiáloch predložený. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 10 a to je informácia o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení. Tento materiál predkladá pani riaditeľka základnej školy na ulici Franja Kráľa. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Uvedený materiál je rozdelený na dve časti. Prvá časť obsahuje pedagogicko-organizačné zabezpečenie, druhá časť materiálno-technické zabezpečenie. V prvej časti uvádzame personálne obsadenie, rozmiestnenie tried. Tam vlastne je tá zmena, kde už prvý stupeň sa teda bude učiť všetky triedy v pavilónoch A, B, C a druhý stupeň je v hlavnej budove školy. V ďalšej časti je počet tried a žiakov, kde uvádzame, že na prvom stupni bude 11 tried, na druhom stupni rovnaký počet, čiže 11 tried spolu 22 tried, kde uvádzame aj predpokladaný počet žiakov v jednotlivých ročníkoch. Ďalej je tam organizácia vyučovania, delenie tried do skupín a spájanie tried, výchovná činnosť v školskom klube detí. Tu by som tiež asi upozornil na zmenu, že podľa počtu detí, ktorý bol už zastropovaný na počet 26 oddelení, takže budeme otvárať o jedno oddelenie školského klubu detí naviac, čiže bude otvorených 5 oddelení.
V ďalšej časti sa nachádza hospodársko-ekonomickí zamestnanci. No a v druhej časti je teda materiálno-technické zabezpečenie, ktoré hovorí o priestorových podmienkach školy, kde žiaci sa budú teda vzdelávať v 22 kmeňových triedách a popri tom samozrejme aj v odborných učebniach. No a poslednou časťou je materiálno-technické zabezpečenie, kde teda uvádzame, v akých podmienkach pracujeme, s akým materiálom, akými vlastne digitálnymi prostriedkami naša škola disponuje. Takže všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem pani riaditeľka. Ja len doplním, že my ako zriadovateľ sme už nechali vypracovať energetické audity na budovy, ktoré skutočne sú energeticky náročné a chceli by sme tak vytvoriť lepšie podmienky s grantovým mechanizmom, aby prevádzka týchto školských zariadení jednoducho bola menej náročná. Z nového plánovacieho toho obdobia a teda z toho cieľa, ktorý tam stanovený strategický cieľ Zelená Európa, budú otvorené tieto výzvy, takže my už máme spracovaný, jedná sa teda hlavne o ten prvý stupeň, ktorý tam už má vážne problémy, aby sa to dalo nejakým spôsobom náročne prevádzkovať a potom by nám tie finančné prostriedky zostali na tie podmienky, ktoré by sa dali zlepšiť, ktoré teda spomínala pani riaditeľka, kde tu aj popisuje, že teda niektoré veci skutočne by bolo potrebné riešiť. Takže my sa snažíme ako zriadovateľ byť pripravení na výzvy, ktoré budú k dispozícii, tak aby sme mohli ušetriť finančné prostriedky na dovybavenie a materiálno-technické zabezpečenie celého tohto vyučovacieho procesu. Takže k tomuto materiálu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pani poslankyňa, nech sa páči. Pekne, ja mám otázku na vedenie školy na pani riaditeľku. My sme tu schválili dnes aj stratégiu práce s mládežou, aj akčný plán. Jednou z tých aktivít je aj rekonštrukcia existujúcich športovísk a detských ihrisk. A moja otázka smeruje tam, aký názor je teda vedenia školy na stav atletickej dráhy pri bariáli základnej školy, lebo mám za to, a je to tam, my sme sa o tom bavili aj na komisii športovej, a teda bolo to preberané aj na jednom z tých pracovných stretnutí k stratégii práce s mládežou. Aj je to v zápisnici u nás na športovej komisii, že teda tento stav dráhy atletickej je nevyhovujúci, že sa možno množia nejaké hlasy sťažovateľov. Takže aký je názor na toto? A teda v nadväznosti na tento bod, možno prečo to nie je nejakým spôsobom v tomto materiáli uvedené. Alebo teda, ak máme za to, že je to v poriadku, tak potom nie. Stav atletickej dráhy určite havariny, ja som to už avizovala dlhšie. My sme túto vec riešili, teda alebo aj predkladali a rozprávali sme sa aj pri tom akčnom pláne s oddelením kultúry. V podstate tu som neuvádzala nejaké skutkové stavy alebo havárne stavy budovy alebo niečo, pretože to som už tiež mestu predložila a vlastne na základe toho zriadovateľ aj robil audity napríklad tej budovy ABC, čo som dala podnet k tomu. No a rovnako takýto istý podnet je aj k tejto dráhe a ja pevne verím teda, že bude v najbližšej dobe nejaká výzva a niečo, nejaké kroky sa k tomuto podniknú. Takže dráha určite je v nevyhovujúcom stave, ale nebolo to predmetom tohto materiálu, aby som tu uvádzala nejaké skutkové stavy. Prosím. Pán Zuber, nech sa páči. Okrem tej dráhy, čo sa v príklade bolo vidieť, že je to ostatné športoviska, čo sa tam týka. Tak je tam basketbalové ihrisko na prvom stupni, to priebežne udržiavame, možno áno, že by tam bolo treba čiary robiť, áno, akože nejaké drobnejšie. Celý ten areál by sa dal vybudovať, jasné, aj s ďalšími športoviskami. Rovnako
či už volejbalové ihriska, no je to fakt také fáze, že to len udržujeme, ako sa dá, hej, čiže sú tam bežné, teraz sa robí nejaké nátiery, čo vieme z našej prevádzky urobiť, ale už tie veľké zásahy do rekonstrukcií, tak tam už my nevieme do tohto ísť, to sú už veľké náklady. Nech sa páči, ešte teda pán poslanec Zubert. No. Takže napríklad také niečo, že skok do diaľky, také aktivity, alebo trávnik, ja neviem, alebo v akom stave je napríklad to ihrisko tam, okrem, okolo tej dráhy. Samozrejme, že keď vyšiel rekonštrukciu toho areálu, takže sa tam rátalo aj s rekonštrukciou aj toho doskočiska, áno, prípadne dalo by sa vyriešiť aj tá plocha. Tá plocha trávnatá je menej využívaná, je hrbolatá, nie je ten trávnik taký, ako si futbalisti možno predstavujú. Áno, dajú sa tam vykonávať aktivity, ale dalo by sa to možno v rámci toho projektu alebo toho vlastne tej rekonštrukcie celého toho areálu tam možno dobudovať nejaké iné ihriska v strede. Určite áno. Takže je s tým, je to pre nás to nákladné, lebo to kosenie, hej, aj tá údržba je nákladná, ale snažíme sa to udržovať. Dobre, pán Spolažan. Tak vy sa stretávate na tých stretnutiach na rade školy aj s tými rodičmi. Bude tam nejaké negatívne pripomienky na stav toho areálu, alebo bude tam nejaké návrhy, alebo bude nejaký jednoduchý prieskum, ako to bolo v prípade ľadovej plochy urobené? Teraz posledne tie stretnutia s tými rodičmi bolo menej, pretože tá pandémia akože zakazovala stretnutia, takže sme viac menej komunikovali s rodičovskou radou, teda s predsedkyňou rodičovskej rady. Tie pripomienky, áno, riešili sme aj na rade školy tieto veci, hľadali sa spôsoby, alebo hľadajú sa spôsoby, akým by sme to mohli poriešiť skôr viac menej, že musia byť nejaké výzvy. Ja som tiež už podnikala nejaké kroky, cez ministerstvo som sa dopytovala na tom, povedali, že máme sledovať výzvy, nejaké granty, ktoré by mohli... Áno, ministerstvo školstva. Ale tak viac menej žiadne konkrétne kroky tam už neboli nám doporučené, len sledovať tieto granty, výzvy. Videl nejaký projekt, že by tam bolo, ale v minulosti, v minulosti nebol nejaký projekt navrhnutý v 2020 roku, alebo nie som si celkom istý, aby som neplánal. Ja som jeden projekt našla, ja som aj komunikovala s projektovým manažérom, ale tam bola až 50% účasť mesta. Áno, z mesta. A tých 50% to koľko vyhádzalo na peniaze? Nemám urobený rozpočet, že koľko by to, hej, vlastne ten projekt stál, ale tak... A celková hodnota projektu bola koľko? Celková hodnota projektu? Tá bola asi 100 000 bola. Dobre, nevidel som ten projekt, čo tam bolo v ňom písané, bolo tam nejaká rekonštrukcia tých dráh, alebo niečo ešte potvrdenie? Tam išlo hlavne áno, o rekonštrukcii dráhy a možno toho, teda toho okolia. Ja už potom som sa podrobnejšie tomu viac nevenovala, keďže sme do toho nešli, alebo teda nemohli sme ísť, no a neviem, no. Ale tak nebolo, sa chcem spýtať, či to nebolo na zúbiteľstve, tento projekt na rozhodnutie nebolo, to sa k nám nedostalo. Dobre, a to bolo výzva z ministerstva školstva, áno? Treba povedať jednu vec, že ten fond na podporu športu, ktorý tam je a vlastne ten vytvára ministerstvo školstva, tak sú tam limitované tie výzvy a presne hovoria, na čo môžu byť, v akom rozsahu, kto sa môže ukázať, kto je oprávnený uchádzač. Takže ono je to rôzne, napríklad aj tento rok bol, len tie žiadosti jednoducho tak prevyšovali ten alokovaný objem, ktorý tam bol, takže sa podporovali úplne iné projekty, by som povedal, dosť zvláštne projekty, ojedinelé a originálne, ale štandardné takéto areály školské sa nepodporovali a samozrejme, že tam sa deklarovalo, že aké športové, alebo teda aké podmienky majú už tí žiadatelia,
A oni tam uprednostňovali úplne tých, ktorí nemali nič, proste nemali žiadne športoviska, nemali telocvičenie, nemali zrekonštruované a podobne. Takže tie kritériá bývajú veľmi rôzne a niekedy aj to rozhodovanie býva veľmi čudné, ale chcem sa vrátiť k tomu, to, čo pani riaditeľka povedala, že áno, my sledujeme všetky grantové mechanizmy, ktoré existujú momentálne na tieto športoviská a snažíme sa robiť tie výzvy, pretože pokiaľ ste si všimli, tak my sme z tohto rekonštruovali už niektoré športoviská vo veľkom športovom areáli, ktoré boli k dispozícii tieto granty a preinvestovalo sa tam cez 400 000 a momentálne teraz tam robíme zavlažovanie tej hracej plochy. Takže my tieto granty, ktoré sú k dispozícii, skutočne sledujeme ako zriadovatelia, ale treba povedať, že teraz jedine, čo skutočne bude asi najaktuálnejšie, bude to, aby sme vypracovali detailný projekt na zateplenie budovy 1-4, kde by z prevádzkových nákladov sa predpokladá, sa dalo ušetriť až 60%, a to sú zdroje, s ktorými sa dá vykryť akákoľvek takáto postupná investícia. To znamená, že toto je tá cesta, že aby sme riešili primárne ten vzdelávací proces, na ktorom môžeme ušetriť a generovať ušetrené zdroje na takúto investíciu. Takže momentálne tam teda máme vyčlenené dosť veľké finančné prostriedky v tomto roku, lebo toto je teraz reálne, toto je k dispozícii, takže my skutočne hľadáme všetko to, čo sa týka aj škôl alebo energetické náročnosti, alebo aj takýchto športových zariadení. Takže uvidíme, možno tie nadácie ako trošku sa vytratili, lebo bolo množstvo nadácií, ktoré podporovali takéto športoviská. Bohužiaľ sa to úplne vytratilo a ako tu už spomínala niektorá pani riaditeľka, že celé to bolo strašne limitované rôznymi aktivitami, ale aj počas pandémie. Proste sa riešili úplne primárne iné veci, ako na diaľku vyučovať a vôbec nikto aj na ministerstve školstva nevenoval tomu nejak výraznejšie posledné 2 roky pozornosť týmto aktivitám, pretože aj ten pôvodný projekt vlastne skončil s tým, že dofinancovanie týchto aktivít nebolo doriešené z ministerstva školstva, lebo museli sa dávať finančné prostriedky na dištačné vyučovanie a hľadali sa vlastne nejak zdroje, ako zvládnuť tú situáciu, ktorá bola. Takže tieto posledné 2 roky to bolo skutočne veľmi komplikované. Takže aj to som chcel povedať pani riaditeľke, ale teda všetkým pani riaditeľkám, že cez to všetko to zvládli s úctou. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ja som len tak, že na taký obraz asi, čo som sa informovala v Žiari, čo vybudovali na štvorke, tartanovú dráhu, celú atletickú, tak ale to bolo na novo vybudované, 300-metrová dráha, tak okolo 300 000 ich akože tam vyšla. Táto je 255-metrová, sú tam už nejaké základy, čiže tam vlastne len ten povrch možno vymeniť, takže asi tá investícia by bola teda menšia, ale... Ono to je možno tiež, stojí to za otázku, že či teda ísť už s takými novými nejakými riešeniami a pomaly menej náročnými na údržbu, lebo toto sú už také materiály, ktoré fakt nevyžadujú takú náročnú údržbu, sú to pomerne už nové riešenia, alebo teda ísť do nejakej tej opravy. Ja sa skôr zastávam ten názor, že keď už bude nejaká grantová možnosť, tak ísť možno s nejakým iným technickým riešením, lebo pani riaditeľka si určite pamätá, že táto dráha sa už raz rekonštruovala. Pamätáte si? A proste... Bolo tedy, áno, lepšie riešenie, keby sme sa možno bývali sústredili na to, že možno ísť tou cestou ako v tom Žiari. Tam bolo spolufinancovanie. Nech sa páči ešte, pán poslanec. Ak by som ja k tomu mohol niečo povedať, som sledoval sa od minulého roku nejaké tie granty na ministerstve školstva, skutočne bolo ich málo a súhlasím teda, že boli také fakt špeciálne. Čo som pozeral nejaké tie projekty na rekonštrukciu tých športovísk v rámci základných škôl, tak asi bolo asi 4 alebo 5 na celom Slovensku. Všetko boli financované výlučne z mestských zdrojov a bolo to dosť akože drahé. Aj tohto roku, čo som pozeral. Tá rekonštrukcia tej dráhy Žiarne Hronom sa troška ešte predražia, sa mi zdalo, ešte troška dračia, ako to nakoniec bola, ale tam bolo aj viacej veci podobných ešte, len nie na dráhu. Bolo na novo budovali, to bola úplne novo budovaná. Úplne na novo.
asi celkom asi nebudeme, nezvládneme, ale v každom prípade, ja by som chcel poprosiť aj kolegov poslancov, aby sme, koľko som navrhnal tých detí, 440 či koľko? Bude okolo 479 detí bude. V rámci toho školského roku, každý deň je tam 470 detí, ktorí tu to športovisko v tom areáli používajú, tak ja poprosím aj ostatných poslancov, že vyvedeme nejakú snahu, aby sme do budúcnosti čo najskôr ako nejakú prioritu stanovili, že tento areál v škole nejakým spôsobom, keď už že nevieme, kde tamto táto navrhol úplne, alebo aspoň nejakým spôsobom dáme do stavu používateľného. A možno, že aj do budúcna ten areál tam je skutočne krásny a čo ja mám informácie od ľudí z okolitých tých bytovek, čo sú tam, tak chodím tam aj ja behávať a vidím, že koľko tam ľudí chodí. Určite sa tam dajú spraviť veci, ktoré budú slúžiť nielen teda pre základnú školu, ale aj pre verejnosť a možno, že nejaký jednoduchý prieskum sme mohli s pani Kučekovou spraviť, tak to bolo spravené pri ľadovej ploche a nejaký jednoduchý spôsob. A na aký projekt? Dobre, nech sa páči, ale ako, áno, stojí to za zamyslenie. Proste je treba akúkoľvek aktivitu v tomto smere uvítať, ktorá dospeje k tomu, že prídeme možno nejakým dobrým nápadom, dobrým riešením. To ešte pán poslanec Zubert. Môžem sa predpredniť? Áno, nech sa páči. Ja sa ospravedlňujem, že asi som si nešiel ospravedlniť. Na doplnenie informácií v širšom kontexte aj Komisia športu prijali sme také odporúčacie uznesenie k tomuto, aj pán kolega tam je členom komisie, aby teda bola prehodnotená priorita rekonštrukcie atletickej dráhy pri základnej škole z dôvodu zlého technického stavu. A teda, aby sa uvažovalo aj o tých prísluchajúcich častiach areálu, čo je to doskočisko a tak ďalej. Ale k tým výzvam, ja tu mám, nepíšem si s nikým, mám tu stiahnutý materiál, ktorý sa týka schválených žiadostí z fondu na podporu športu v roku 2021. A teda boli tam schválené žiadosti a projekty v rôznom rozsahu. Od 800 tisíc do 50 tisíc, to je len tak cirka, a boli tam aj schválené žiadosti napríklad na rekonštrukciu športového areálu alebo obnovu športového areálu základnej materskej školy, nejdem čítať jednotlivé samosprávy, na multifunkčné ihrisko na základnej škole, na výstavbu telocvične pre základnú školu a podobné projekty, takže aj teda tá spoluúčasť, čo sa týka tohto ročnej výzvy, bola 60% a 40%. Takže to je iba na doplnenie informácie. Ďakujem. Nech sa páči, ešte pán poslanec Hubert. Pripájam sa k tvojmu názoru. Treba do toho investovať pohyb pre dospelých ľudí, pre deti. Nie v základ. Sám, keď sa dá, tak športujem napríklad, chýba mi tu niekde v okolí plaváren poriadne. Rád plávam. Zabehať si človek tiež chodí. Máme tu síce dosť lesných cestičiek, dá sa, ale na tom štadióne nie je to zlé. A toto sú veci, ktoré možno v tom meste chýbajú. Ja by som povedal, možno ďalej by som zašiel nejaké tenisové kurty a podobné veci. Proste akože veľa toho môže byť na pohybové aktivity, lebo niekto robí rád to, druhý niečo iné, ale je to aj pre dospelých, je to aj pre tie deti, no proste pre všetkých, čo sa chcú hýbať. Ďakujem. Ak môžem ešte. Nech sa páči. Môžem reagovať na pána kolegu Uberto, že čo týka tenisu, tak s tými nadšencami do Žarnovice sme mali rokovania, kde sa urobilo vlastne vrt do toho podložia, ktoré bolo v minulosti urobené na štadióne. Vyzerá to, že to nebolo si kvalitne urobené, ale teda podľa predpisov. Kolega, projektový manažér, zisťoval ten slovenský tenisový zväz, momentálne nie sú žiadne výzvy, že by sme išli do takého projektu, aby sa zrekonštruovalo to tenisové ihrisko, ktoré je na štadióne. Čo sa týka kúpaliska, keď hovoríš o bazéne, tak malo by sa od 1.7. podľa všetkého na odbornom škole otvoriť, takže tešme sa, že vlastne máme aspoň kúpalisko, keďže Nováva napríklad nemá kúpalisko, chceli by, my ho máme, takže bazén možno do budúcna. Napríklad nemáme taký veľký areál, ktorý máme my, a pritom jeho prevádzka nás stojí neporovnateľne viacej, pretože náš športový štadión, a to sú všetky tie peniaze, ktoré dávame do športu,
je neporovnateľný s dlhobanským športovým stadionom a samozrejme, že aj prevádzkové náklady na jeho udržiavanie. Takže treba možno v širšom kontexte zvažovať, aké sú možnosti mesta nielen niečo vybudovať, ale to vlastne aj prevádzkovať. Takže určite každý dobrý nápad a každý dobrý projekt ja osobne nemám problém podporiť, pokiaľ budeme schopní tieto veci spolufinancovať a samozrejme, že aj tie projekty udržať, pretože je to o tom potom, aby ten projekt samotný bol aj udržateľný a aby slúžil tomu účelu, na ktorý má byť. A myslím si, že šport je úplne ideálna investícia pre obyvateľov tohto mesta. Takže z mojej strany asi všetko, kolegyne, kolegovia. Pani riaditeľke, máte ešte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, tak mi teda dovolte, aby som k tomuto bodu ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to máte priložené v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a to je informácia, respektíve materiál, ktorý predkladá pani riaditeľka materskej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči. Naše pedagogické organizačné zabezpečenie tiež pozostáva vlastne z dvoch častí. Z prvej je výchovno-vzdelávacia oblasť. Školský rok 2022-2023 vlastne začína 1. septembra, ale výchovno-vzdelávacia činnosť materskej škole podľa školského vzdelávacieho programu začína 2. septembra. Prevádzka materskej školy otvorená v čase od 6. do 16. Materská škola pracuje podľa školského vzdelávacieho programu Mravenisko a zabezpečuje predprimárne vzdelávanie pre deti od 2 do 6 rokov. V materskej škole sa bude pracovať podľa štátneho vzdelávacieho programu pre predprimárne vzdelávanie, ako v heterogénnych, tak aj v homogénnych triedách. Ďalej je tu informácia o tom, aké bude predpokladané prerušenie a obmedzenie prevádzky materskej školy, ktoré reflektuje aj na prázdniny, ale vždy sa samozrejme zisťuje záujem rodičov o umiestnenie dieťaťa v tomto čase. Ďalej je v materiáli uvedená organizácia tried, vekové zloženie detí, ako aj mená pani učiteľiek. Tiež nám odchádzajú do dôchodku dve pani učiteľky. Budeme hľadať vlastne aj zástupkyňu pre elokované triedy, ako aj pani učiteľky na materskú školu Andreja Sládkoviča. Potom je tam vlastne informácia o počtoch detí v triedách a vekovom zložení v jednotlivých triedách. V školskom roku tiež 2022 a 2023 chceme naďalej pokračovať v odbornej pomoci deťom vyžadujúcim si zvýšenú pozornosť zo strany školského špeciálneho pedagóga ako aj pedagogického asistenta prostredníctvom projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov, čiže projekt nám pokračuje. Ďalej tam máte informácie o tom, že kedy začína prevádzka jednotlivých tried, schádzanie a rozchádzanie sa detí. No a v druhej časti materiálu technické zabezpečenie, tam vlastne sú uvedené, s akými materiálno-technickým vybavením vlastne disponujeme, hračkami, školskými a didaktickými pomôckami. Taká horúca vlastne informácia, že sme už doplnili vlastne v spolupráci s mestom, ako aj rodičovským združením, detský mobiliár na elokované triedy Petra Jilemnického, zakúpila sa vlastne prekážková dráha pre deti, a zakúpili sa vlastne aj také strunové hojdačky a preklápacie hojdačky a tým sa vlastne doplnilo to materiálno-technické vybavenie. Plánujeme ešte dokúpiť v tomto budúcom školskom roku do triedy šatňové skrinky, ktoré sme ešte nezrealizovali, prípadne vymeniť koberce v triedách, ktoré sú už opotrebované. To z mojej strany všetko, ak niečo ešte. Ďakujem. Nech sa páči, kolegyni, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu na pani riaditeľku. Tak, pokiaľ teda nie sú, ja si myslím, že tam je tiež dosť veľa problémov, s ktorými sa musia vysporiadať v materskej škôlke, za to chcem poďakovať, že aj za týchto podmienok to zvládajú, ako to zvládajú a pomaly tá kvalita ide dopredu, takže dovolte, aby som ukončil rozprávu, nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako to máte v materiáli, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu,
a to je taktiež informácia, ktorú podáva pani riaditeľka z Základnej umeleckej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Organizácia školského roku 2022-2023 sa riadi aj v Základnej umeleckej škole pokynmi Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. A v tomto dokumente sú informácie o forme a spôsobe vyučovania, o čase, obdobia vyučovania a školských prázdnin. Tu chcem podotknúť, že my sme, keď sme schvaľovali na pedagogické a rade školy, tak ešte neboli zrušené polročné prázdniny, takže polročné prázdniny sa rušia. Ďalej máme informáciu, predkladáme o personálnom zabezpečení. Vedenie školy a aj pedagógovia sa nám nemenia. Akurát nám jedna pani učiteľka hry na husliach odchádza od septembra na materskú dovolenku, čiže tam už máme rozbehnuté nejaké prípravné práce na pohovory na novú pani učiteľku, ktorá by zastúpila. Tie úväzky, ktoré som spomínala, tak viac menej sa nemenia. Prípadne uvidíme, že ako to bude v septembri ešte. Druhá časť hovorí o materiálno-technickom a priestorovom vybavení školy. Základná umelecká škola sídli v budove kultúrneho domu. Sú tu všetky odbory sústredené a v hudobnom odbore máme 11 tried pre individuálne vyučovanie. Jedna trieda je pre kolektívne vyučovanie hudobnej náuky. Triedy sú vybavené hudobnými nástrojmi, internetovým pripojením. Tanečný odbor využíva tanečnú sálu, zrkadla, internetové pripojenie. Je tam pripojenie na internet, teda, a máme tam k dispozícii klávie. Tu by som chcela podotknúť, že tanečná sála sa v období, v covidovom období využívala aj na testovanie a očkovanie. A tým pádom, že to bolo aj v zimnom období, tak ľudia tam chodili v mokrých topánkach a v tých vlastne dážnikoch, dážniky tam nosili a tá drť z ciest sa tam nosila, takže tá dlážka v tanečnej sále je dosť taká poškodená a vlastne aj medzery medzi jednotlivými lamelami sú, takže to by sa do budúcnosti by sme teda chceli, aby sa tam vymenila tá podlaha. S tým by sme potrebovali teda finančnú pomoc v budúcnosti. Výtvarný odbor využíva dve učebne odborné, tiež sú dobre vybavené materiálno-technicky. Literárno-dramatický odbor, až by sa využíval, tak tiež by sme chceli využívať priestory tanečnej sály, po dohode s oddelením kultúry, javisko v sále kultúrneho domu. Tanečná sála sa využíva aj na interné koncerty, má kapacitu 80 miest a pre reprezentáciu výtvarných prác využívame interiér školy. Podmienky vyučovania sú na primeranej úrovni a miestnosti sú zariadené funkčným nábytkom, niečo sa kupovalo koncom minulého roka, doplnil sa nejaký inventár nový do tried a učebné pomôcky, hudobné nástroje. Keď budeme potrebovať nejaké nové materiálno-technické vybavenie, tak na základe finančných prostriedkov, ako nám budú vychádzať, tak by sme plánovali ešte nejaké hudobné nástroje nové, lebo tiež už máme dosť starý fond vymeniť, takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozprávu. Pokiaľ nemá nikto žiadny dotaz na pani riaditeľku, taktiež ich chcem poďakovať a nechám teda hlasovať.
o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, alebo vstúpiť v ďalšej časti tohto bodu, a to je materiál, taktiež informácia o zabezpečení východného vzdelávacieho procesu, ktorý predkladám pani riaditeľka Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Takže v školskom roku 2022-2023, čo sa týka pedagogicko-organizačných zabezpečení, tam sa nám nemení počet interných zamestnancov. Počítame s 9 zamestnancami na dohodu o pracovnej činnosti. Sú to vlastne zamestnanci, ktorí budú viesť záujmové útvary. Keďže naše zariadenie sa viac menej orientuje na tú športovú časť a keďže nedisponujeme nejakou telocvičňou alebo takými väčšími priestormi, tak jednoducho vstupujeme do zmluvných vzťahov so základnou školou a využívame u nich aj veľkú, aj malú telocvičňu. Malá telocvičňa v pavilóne ABC sa využíva celoročne, veľká telocvičňa sa využíva pre zaujímavé útvary futbal, a to len na preklenutie zimného obdobia, a takisto aj pre zaujímavý útvar bicykle BMX. Takisto využívame priestory miestnej kolkárne, kde nám pracuje kolkársky zaujímavý útvar. Ďalej potom sa využíva štadión. Po dohode a po žiadosti a po konzultácii s oddelením kultúry, čo sa týka zaujímavého útvaru Prvosienka, tak využívame kultúrny dom, hlavne teda tú sálu hore. No a ako ste už teda boli informovaní, budeme od septembra presťahovaní a začneme pracovať v nových priestoroch. Pokiaľ by sa jednalo o menšie kolektívy, ak by mali záujem pre prácu v zaujímavých útvároch, tak budeme tam mať zriadenú jednu učebňu, ktorá bude viac menej slúžiť ako herňa, alebo teda ako učebňa na menšie kolektívne zaujímavé útvary. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, pani riaditeľke. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu, kolegyni, kolegovia. Ja sa chcem spýtať, ja som prepočul, opravdujem sa. Nech sa páči. Pardon. Kde to je na základnej škole, hej? Teraz budete mať... Základná škola, prístavba. Staré. To sú tie zrekonštruované priestory, ktoré sme mali prázdne. Alebo respektive voľné, tak. Áno. Dobre, pani riaditeľka. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Kolegyne, pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz na pani riaditeľku, dovolte, aby som ukončil rozprávu, nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte odporúčené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu. Ja by som pani riaditeľkám poďakoval. A pokiaľ teda už by nevyžadovali nejakú potrebu s vami komunikovať, bude rôzne, mali možnosť aj teraz a niektorí to využili, takže pokiaľ vo všeobecnosti súhlasíme, pani riaditeľka, by som poďakovala a môžu teda sa sami rozhodnúť, či to naďalej ostanú, alebo jednoducho. Pani riaditeľka. Ja by som ešte teda chcela využiť, keď teda máme takúto možnosť, by som chcela povedať, že je nám ľúto, ale cez tieto letné prázdniny nebudeme organizovať dennú letnú činnosť, nakoľko jednoducho nedá sa to urobiť. Sťahujeme sa, takže jednoducho ako letná činnosť pre tento školský rok akože organizovaná nebude. Chcem sa ospravedlniť všetkým rodičom aj všetkým vám, aby nás teda akože pochopili, jednoducho nedá sa to zvládnuť. Ale tá kolegyňa je ešte práce neschopná? No, kolegyňa nie je práce neschopná, pretože mala v pondelok nastúpiť na reoperáciu ľavej ruky, na ktorú čakala rok a pol. Žiaľ, v piatok ráno o 8:00 jej operáciu zrušili. Dneska sa kontaktovala s ošetrujúcim lekárom, má sa ozvať opäť v auguste, takže je to proste také ani čierne, ani biele, tak
podstate akože z tohto. Každopádne, teda sa podarí sa vysporiadať s týmto zdravotným handicapom čo najskôr. Dobre, a ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyni, kolegovia, pokiaľ nemáte teda nič na pani riaditeľky, ja by som im poďakoval a zaželal im všetko dobré. A dúfam, že to, čo sme dneska o tom hovorili, sa nám to podarí v krátkej dobe aj v prospech toho, čo robia a tých zariadení, ktorých je mesto zriadovateľ, tá kvalita práce sa posunula dopredu a im zlepšilo to prostredie. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Dovidenia. Kolegyne, kolegovia, prejdeme k bodu číslo 11 a je to výročná správa mestského podniku služieb SRO Žarnovica. Tento materiál predkladá konateľ spoločnosti pán Gondko. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Bodu 11 predkladám výročnú správu mestského podniku služieb Žarnovica za rok 2021. K schváleniu mestského zastupiteľstva odporúčame jediným spoločníkom spoločnosti vámi zhromaždením, teda primátora. My ako 100% obchodná spoločnosť mesta, založená od 1. augusta 2008, máme základné imanie k 31.12. 1 489 864 eur. Podnikateľská činnosť spoločnosti vykonáva prostredníctvom nasledovných stredísk. Mám ich 11. Zber odvoz, triedenie komunálneho odpadu, čo je teda najväčšie stredisko, prevádzkovanie pohrebísk, čistenie a údržba miestnych komunikácií, doprava, opravy verejného osvetlenia, verejného rozhlasu, údržba verejnej zelene, prenájom nehnuteľnosti, maloobchodná činnosť, odpredaj nádob na odpad, prevádzkovanie trhoviska, vydavateľská činnosť, správa mestského podniku služieb Žarnovica SRO a zber a spracovanie bioodpadu. Zber a spracovanie tým prvým strediskom začínam, vykonávame v obciach, 10 obciach a teda jedno mesto. Klak, Ostrík, Hrabičov, Veľké pole, Píla, Horné Hamre, Rudno, Boznica, Hodruša, Dolná Ždáňa a Žarnovica. Čo sa týka, neviem, materiál asi ste dostali, ale skúsim vypichnúť Žarnovica, čo nás bude asi najviac zaujímať. V roku 2019 sme komunálny odpad odviezli 1346 tón na skládku. V roku 2020 je tam nárast na 1423 a v roku 2021, o ktorom sa vlastne hovorí aj v tejto výročnej správe, je 1362. Je to síce pokles oproti 2020 roku, ale nárast oproti roku 2019. Zisťoval som, alebo analyzovali sme, že čo by to mohlo spôsobiť, či už žiadne jesenné upratovanie, tie tabulky, čísla sú relevantné. A vlastne to by som nejakým tom návrhu, že čo by sa dalo zlepšiť niekde na konci, tie vízie by som vlastne prezentoval. Ale toto je holá skutočnosť. Keď porovnávame akokoľvek tieto čísla s občanmi, teda 10 obcí a jednom mesto, tak tie obce tvoria 6700, hovorím, neberte to veľmi presne tie čísla, ale 6700 obyvateľov a Žarnovica teda cca 5900. Hej. Tam je rozdiel nejaký. Ale keď sčítame tie rok 2021, 975 tón obce, a 1363 približne tón je Žarnovica. Čiže na ten počet obyvateľov Žarnovica má veľa odpadu. Treba sa nad tým zamyslieť a možno tak voľne prejdem k tomu, že ak je komisia životného prostredia a bude zasadať určite ku koncu roka k VZN-ku odpadoch, chcel by som sa teda, ak bude môcť, teda ak by dovolíte zúčastniť, toho a byť teda nápomocný a nejaké nápady teda mám na zlepšenie tohto čísla. Takže by som vedel možno poradiť a vlastne poradím len to ja si všetko k tomu, čo môžem ja vykonať. Len pre zaujímavosť, samozrejme financovanie triedeného zberu, lebo teraz vlastne prejdem na triedený zber, uskutočníme na základe uzavretej zmluvy s MB Packom, organizácie zodpovednosti výrobcov. S
Spoločnosť v roku 2021 poskytla vrecia na triedený odpad, čo je tiež také živé a dostávame sa do takých nejakých nezhod s občanmi, že majú málo vriec. Žarnovica dostala 13 650 kusov týchto vriec na triedený odpad, čo je dosť málo, čiže tým ďalším rokom minulým, hej, lebo vlastne všetci chceme a teda hlavne aj Envipak, lebo to sú ich zložky, ktorými obchodujú, zlepší tento zber a vrecia je nedostatok, čiže málo nám na základe nejakých ich vzorcov a tých výpočtov prislúcha. Samozrejme, stretávame sa nielen s nevôľou občanov Žarnovice, ale s nevôľou občanov aj ostatných obcí. Len tak pre zaujímav som vypichol napríklad, čo teda najviac je 7 druhov plastov, keď príde nejaká základná škola alebo nejaké iné inštitúcie k nám na exkurziu, čo som aj ponúkal v minulosti, tak vlastne v roku 2007 alebo koncom roka 2007 sme vytriedili, len pre zaujímavosť, aj tieto čísla máte, takže v roku 2007 sme vytriedili, boli sme pyšní, že 95 tón plastov, ale ako všetky tieto obce. Dnes je to 241 tón plastov, čiže je to obrovský nárast. To sú plasty, hej. Teraz poviem, v roku 2007, teda koniec roka 2007 činil 170 tón skla, rok 2021, čo sa týka Žarnovice, 259 tón, čiže toho skla triedíme, čiže môžeme povedať, že triedí sa napríklad komodita kovy 21 tón, potom ďalej komodita kompozitné obaly 6 tón. Ja by som teraz vlastne informoval, že miera vytriedenia komunálneho odpadu za rok 2021, to číslo je veľmi zaujímavé a veľmi dôležité, čo sa týka aj štatistík, je 51,02% vytriedenia teda tých komunálnych zložiek z toho komunálu, hej, 51,02% dokážeme z tej kukanádoby vytriediť odpad na ďalšie spracovanie, či materiálové alebo energetické. Tu v tých tabuľkách sú presne, skúsim nejakým skrátenom móde to riešiť. A keďže som povedal, že odpady sú v našej spoločnosti nejakou tou prioritou alebo nosným pilierom, tak skutočne je a vlastne efektivitou vynaloženými teda technológiami, čo máme, sme dosiahli nejaký ten úspech alebo výsledok, ktorý vlastne v celkom hodnotení tejto výročnej správe je teda kladný. A to môžem povedať, že za roky, ako sme spoločnosť SROčka, sme to dosiahli, myslím prvýkrát, plusové číslo, to aj s odvodmi, aj teda s odpismi, nie s odvodmi, s odpismi. Takže asi toľko k odpadom, samozrejme, na diskusiu a môžeme to aj rozbaliť niektoré tie strediska úplne detailne. Čo budem vedieť, určite okamžite odpoviem. Ďalej prejdem k stredisku prevádzkovanie pohrebísk. Mestský podnik služieb zabezpečuje teda pre mesto Žarnovica prevádzkovanie dvoch pohrebísk, a to v Žarnovici a na Rybickom Podzámčí. V rámci údržby zabezpečuje pravidelné sezónne práce, kosenie, úpravu teda živých plotov, zametanie chodníkov, vyhrabávanie listu, letnú, zimnú údržbu komunikácií na týchto cintorínoch. Tu sú nejaké výnosy, samozrejme, by som to tiež, nakoľko toto stredisko je poviem, ziskové, alebo teda máme z toho nejaký výnos, výsledok hospodárenia je kladný. Pripravil som, to by som na záver hovoril, k tejto veci, k cintorínu, niečo vybudovať, niečo zmodernizovať z týchto finančných prostriedkov. Ďalej, čistenie a zimná, teda čistenie a údržba miestnych komunikácií a doprava. Zahŕňa toto stredisko stratu, nakoľko v roku, samozrejme, ale tú najmenšiu stratu, v roku 2019 to bolo minus 19 tisíc, v roku 2020 9 tisíc, teraz to kleslo na 3600. Poviem na rovinu, to stredisko dosť chátralo a samozrejme to personálne obsadenie, nakoľko
ako som bol technický riaditeľ, hej, a riešili sme viac menej, som mal celé spektrum od správy až po tú poslednú techniku, čo máme, riešil ja, čiže dosť toho bolo na mňa. Takže verím tomu, že tie čísla budú klesať a budú určite na toto stredisku kladné, v kladných číslach. Ďalej by som opravil verejné osvetlenia a verejného rozhlasu. Tam samozrejme to stredisko vykazuje zisk a konečne od roku plošinu, ktorá mala myslím 33 rokov, alebo teda poviem rok výroby 1979. Sme ho dokázali predať a kúpiť síce staršie, ale modernejšie vozidlo Mitsubishi Fuso za 13 800 eur, ktoré sme radi, že máme a dokážeme aj také havarijné situácie, ako je momentálne na Ukrajici, riešiť bleskovo. Ďalej prejdem na ďalšie stredisko, údržba verejnej zelene. Toto stredisko, samozrejme, že v roku, keď pozriete tú tabuľku 2019, strata 3 000, 2020 bol zisk 6 000, vlastne tohto roku, alebo teda za rok 2021, ktorá je táto výročná správa, je strata 4 800, úplne jednoduché vysvetlenie. Všetku túto prácu sme dali robiť externej firme a tu sme museli zaplatiť. Takže to bola možno aj nejaká taká chyba. Skúsim prejsť na ďalšie stredisko, prevádzkovanie trhoviska. Tu by som sa tiež chcel zastaviť, že samozrejme tam sú obrovské straty, nárast energii, tržnica je prázdna, je to tam pusté, samozrejme to je priorita, je to v našom základnom imaní, čiže náš majetok. Určite rozmýšľame, čo s tým spraviť, nemyslím, že nejakú autodráhu alebo niečo také, ale prilákať minimálne tých trhovníkov, čo bude asi problém v tejto dobe. A aby toto stredisko nevykazovalo stratu, kde vlastne za rok 2021 je 7 000. Samozrejme, tam sú aj odpisy, tak to hovorím, všetky tie straty aj s odpismi. Tržby realizované, viete, 3000 eur, 2900 eur, no, náklady 7000, no, zle. Čiže treba s tým sa zamýšľať. No, budeme sa tomu vyznať. Ďalej, vydavateľská činnosť, to nerobíme, vlastne to je jeden stredisko, ktoré vlastne v roku 2021 vykazovalo zisk, výnos 0,0, čiže nič. Ďalej máme maloobchodná činnosť, tam sa predávajú po kanálovi, tam to môže byť len zisku. Správa mestského podniku služieb, to sú vlastne mzdy, THP pracovníkov, poistenie, poštovné poplatky, potreby, služby, myslím, kancelárske potreby, poplatky na telekomunikačné služby, pripojenie internetu, správne a súdne poplatky. Náklady a výnosy sú vykázané pre zdanenie. Takže tam je strata minus 123 238. Toto stredisko bolo vyčlenené v minulosti na základe jedného člena dozornej rady, aspoň čo mám také informácie, ekonóma, a bolo vyčlenené z toho dôvodu, aby tie jednotlivé strediska, či to je správne, to nejdem teraz posudzovať, boli samotné mzdy a tie strediska, čo som teraz hovoril, sú bez mzdy a všetky tých vecí tej správy našej. Čiže na tržnici nie je pracovníčka, ktorá sa venuje tej tržnici, aby sme rozumeli. Možno do smutku je tam niečo zahrnuté v nejakých percentách, ale ostatné strediska nie je tam ani jeden THP pracovník. Bol taký zámer, my sme ho splnili. Zber a spracovanie bioodpadu. To je vlastne riešený pokračovanie projektu, ktorý vlastne finálne prichádzame k záveru. No a keďže je to projekt Európskej únie, tak nesmieme vykazovať na ňom zisk, ani nevykazujeme, skôr stratu, čo je vlastne správne podľa tých pravidiel. Najlepšie by bolo najideálnejšie nula, to by bolo úplne najšťastnejšie riešenie, ale nula sa nedá. Takže tam je strata skoro 5000, 4992 eur.
Ďalej by som teda prejdem. Takže spoločnosť z roku 2021 bude sa opakovať zaznamenala hospodársky výsledok zisk po zdanení 12 796,76 €. Časť zisku vo výške 639 € v zmysle článku 1 zakladateľského odviesť do rezervného fondu 5% čistého zisku. Časť zisku vo výške 12 156,92 € preniesť na účet neuhradená strata minulých rokov ako úhradu strát z minulých rokov. Predpokladaný budúci vývoj našej spoločnosti obchodnej medzi hlavné ciele, zámery a ciele v roku 2022. Tieto ciele som si dal teda schváliť alebo nejako odporučiť dozorné rade. Zefektívnenie triedenia, teda zberu a triedenia lisovania odpadu. Usporiadať zberný dozor s zámerom minimalizovať náklady na zber, logistiku, triedenie a lisovanie odpadov. Z dôvodu požiadavek od obyvateľov príprava zariadení na váženie odpadu priamo na smetiarskom vozidle, po prípade na zbernom dvore. Toto vlastne nadväzuje na to, čo som povedal, že ak teda ma pozviete, tá komisia životného prostredia, kde bude pripravovať VZN-ko o odpadoch, má to veľmi taký súvis a musíme sa zaoberať už teraz tým, nakoľko pred dnešným zastupiteľstvom, alebo teda pred týmto zasadnutím som získal informáciu, alebo chcel som získať informáciu, aby som vám mohol prezentovať, ako to vlastne bude vyzerať 1. januára 2023, keď začneme s prvým vozidlom komunálneho odpadu vchádzať na skládku. Takže zákon o odpade hovorí od 1. januára, zatiaľ sa nič nezmenilo. Bude musieť nasledovať, buď sa to volá materiálová biologická úprava odpadu pred skládkovaním, alebo sa to volá úprava odpadu pred skládkovaním. Takže znamená to jednoducho, keď teraz platíme približne 40 € za tonu odpadu bez daní a bez poplatkov, od 1. januára, aspoň čo mi tak avizovali, je to dvojnásobok. Ale hovorím, tie ceny, neberte teraz záväzné, ale zástupkyňa alebo vedúca spoločnosti mi to takto potvrdila, že jedine by mohlo nastať, čiže 80 € za tom. A to sú veľmi, veľmi vysoké ceny a samozrejme dotkne sa to možno obyvateľstva a my musíme všetko spraviť preto, a to je ten predpokladaný vývoj tejto našej spoločnosti, že musíme nejako spolupracovať a niečo vniesť do spoločnosti, aby sme vedeli šetriť na odpade, čiže triediť a tak ďalej. Ale tu je ešte jedna vec. Tu je taká vec, že treba vlastne, ako iné obce, možno žetonový spôsob, ale to je staré, to sa staré tak hovorí. Teraz vlastne sa to hovorí, mi to vypadlo. Čipovanie odpadu, skutočne som sa zamotal, čipovanie odpadu, to znamená nie len separovaný odpadu, ale znamená to, že toto je vlastne to, čo som v tej vete povedal, že váženie toho odpadu na smetiarskom vozidle a čipovanie toho odpadu, a teda systém celého modernizovať. Vychádza to tak aj v tých ostatných obciach, a teda mestách, ktoré vlastne niečo už takéto zaviedli, mali neskutočné výsledky. My začíname 51,02 mieru vytriedenia komunálneho odpadu, tak oni začínali 38, a to je rok dozadu. My máme 51 a ešte sme nespravili nič. Ja pevne verím, že to o 10% vystúpi a to je vlastne ten nejaký ten cieľ, ktorý by sme chceli dosiahnuť tu v meste, ako by som to nazval pilotný projekt tu v meste Žarnovica, že začneme čo najskôr čipovať, tie nádoby čipovať, brecia. Znamená to, že bude mestský úrad a príslušná pracovnička presne vedieť, koľko ten občan dá plastových vriec, koľko dá
skla, koľko dá papiera, koľko samozrejme dá aj komunálneho odpadu. Znamená to, keď má jednu nádobu, hej, a za to to VZN-ko veľmi, veľmi súvisí s tým čipovaním, že to je vlastne množstevný zber a na to sa musí upraviť VZN-ko, všeobecne záväzné nariadenie odpadov, aby to pasovalo, lebo nemôžeme my niečo v prostriedku roka niečo meniť. Takže príprava na budúci rok, pilotný program, môžeme začať čipovať a nemusí to, je to mať len nejaký efekt informačný. Ale už asi veľa vyprávam, skúsim. Zabezpečenie teda smetiarského vozidla, ktoré máme rok 2003 kúpené, to znamená 19-ročné smetiarské vozidlo, ktoré už vypadá, je morálne, fyzicky, duševne, akokoľvek to nazveme, opotrebované. A ďalšie vozidlo, rok 2008, ktoré má 14 rokov. Viete, 14-ročné, to je tak akurát začať sa pekne kaziť a vlastne náklady nám nedá. Tak čiže zase táto spoločnosť disponuje s nejakým balíkom peňazí, možno leasing a možno tiež takisto odporúčanie dozornej rady. Zaoberať sa kúpou nejakého staršieho vozidla, možno aj s tou váhou, možno nejako zlepšiť, zefektívniť aj to triedenie, že my nedokážeme vytriediť 1000 kubíkov, možno za pol roka, hej, alebo takto nazvem, 1000 kubíkov, to je 10 veľkých florov tých veľkých, najväčších kamionov, aké vôbec na ceste stretneme. Takto asi to je tá vízia. A samozrejme prípravu projektu mobilná kompostáreň, ktorá stále je ešte v otázkach pre Žarnovicu a okolie a začiatkom kompostovania na tejto. Ten projekt stále ako je v otázkach. Škoda, že pán projektový manažer mi odišiel, ale ak budú otázky, niečo viem zodpovedať. Asi toľko, neviem, či sú nejaké, asi som veľa vyprával, nejaké otázky sú. Ďakujem. Všetko, pán Kamateľ? Dobre. Pani kolegyňa ešte chce tomu materiálu. Ja by som vám doplnila vlastne, keď ja som v rozhodnej rade, že by sme už zaoberali tým aj na rozhodnej rade, čo sa týka odpadov. Dneska sme absolvovali jedno sedenie, kde projektový manažer musel odísť na zdravotné sedenie kvôli detskému sonu, ale bola spoločnosť, ktorá vlastne prvotne odprezentovala, že ako by to bolo, čo sa týka tohto čipovania, váženia. Mala som aj ja osobne mnoho otázok, čo sa týka sídliska, lebo jasné je rodinné domy, máme kuchá nádobu, je tam nejaký kód, že vlastne akýmto spôsobom iný mesto handlovej najbližšie to funguje aj čo sa týka bytových domov, kde vlastne tie spoločenstva, niektorí mestá majú napríklad, nemajú výmer, ako máme my na osobu, ale majú to vlastne zahrnuté v predpise nájomného. Takže potom by to bolo ako spoločenstvo alebo správa bytov. Čo sa týka ešte tej výročnej správy, toto je správa za 2021, ale tam tie odpady, separácia, plasty, všetko vieme veľmi dobre, že tento rok sa už vlastne inakším spôsobom plasty likvidujú, takže to určite tie plasty tento rok klesnú a takisto aj kovy. Sami to vidíme na sídlisku, kde sú tie stoviská, že kde sú aj dve nádoby na plasty, že už sú pomaly prázdne. Za to papier, keď sa odovzdáva, tak by asi tiež bol poriadok, že to niekto nenastrihá a nedá do tej kuchá nádoby. A takisto aj kovy sa ho znižujú, takže budúco ročná správa bude možno o iných číslach, ale každopádne sa každý musíme zamyslieť nad tým, že ako do budúcna s tým odpadom nakladať, ako separovať, aby sme čo teda najlepšie výsledky získali. Dobre. Všetko, nech sa páči, v poradí pán poslanec asi Huber. Ja by som sa opýtal jednu vec, aby tie čísla neboli také skreslené, že Žarnovičania akoby nerecyklovali alebo strašne veľa odpadu vytvárali, ale ja som dostal od dvoch ľudí takú otázku, že jak je to možné, ale ja to vidím v dvoch rovinách a opravte ma, to nie je pravda. Hovorilo sa tu, že tu máme veľa čiernych duší, ktoré nám produkujú odpady. To je jedna vec, tam by som videl, ať problém je. Biologický odpad, napríklad zo sídliska, tí ľudia to dávajú do tých zberných nádob, ľudia na dedine si to vedia zrecyklovať koľko razy sami niekde, v záhrade alebo proste niekde. Potom by som sa opýtal na firmy, ktoré koľko produkujú tie odpadu a či sa to zhodnocuje do toho celkového množstva, lebo to je ďalšia vec, ktorá by mohla byť rozdielna v tom na obyvateľa, akože je to skresľujúce. A potom napríklad aj v základných školách, napríklad kopec detí sem dochádza zo spádových oblastí, kde niekde dane oni platia úplne inde, ale tu odpad môžu vytvárať tu. Aj tie deti v tých malých množstvách, ja neviem, bude to 100-200 detí, aj tam sa niečo vytvorí.
či toto neskresluje všetko tie čísla, lebo tí ľudia mi vravia v tej Žarnovici, veď my sa snažíme, recyklujeme toto jedno s druhým a je tam 5000 obyvateľov a 1300 tón a niekde 6000 obyvateľov a 900 aj niečo. A tí ľudia sa ma potom pýtajú, a čo budeme mať ako dôsledok toho? Zvýšenie za odvoz smeti, alebo proste čo sa nás bude týkať? Lebo my sa snažíme, ale tie čísla sú stále také nedobré. Tak ja si myslím aspoň, že to tie, aj tie firmy, aj tie čierne duše, aj toto všetko, že skresluje tie informácie, že my sme možno v meste porovnateľní s tými obcami. A ešte jedna nevýhoda na tom sídlisku, ten bioodpad, a potom zeleň možno, údržba zelenie, lebo keď si niekto pokosí, ja neviem, okolo domu niekde na dedine, ten odpad, aj to zelené, alebo tie stromy, možno zoštiepkuje, možno nejak použije, ale tu všetko sa to vyváža niekam asi. Aj z tých verejných plôch. Takže si myslím, že aj to bude také trošku. To máme byť súčasť toho projektu, že z verejných priestranstiev, ak môžem teda odpovedať, z verejných priestranstiev zbierame od občanov, sú vlastne tie kompostery, ktoré zabezpečovalo mesto. No a vlastne ten ďalší projekt, čo teda je živý, alebo teda polživý, ten by mal vlastne vyriešiť tento problém aj od občanov, ten bioodpad. No a my vlastne do toho projektu z verejných priestranstiev dávame, a to v súlade s tým projektom, ktorý vlastne vykazuje teda bioodpad stratu, ale na druhej strane pomáha mestu tým percentám, tým 51%. Takže na jednej strane je tam síce strata, ale na druhej strane nám to pomáha, aby sme na skládke neplatili nejaký väčší ten zákonný poplatok. Čo sa týka firiem, firmy si sami zabezpečujú teda odvoz odpadu s firiem a z výrobných prostriedkov, síce možno cez nás, aj cez nás, ale vlastne nezaťažuje... To ide do toho celkového mesta? Nie. Akurát jarné, jesenné upratovanie a zberný dvor. No, takže asi toľko, neviem, čo som... Ešte jednu takú vec. Môže pomôcť dosť tomuto aj tá recyklácia a vratné fľaše, napríklad tie 5 fľaše sa zalovujú teraz? Že vtedy sa to tvorilo viacej a ľudia nerecyklovali až tak a teraz každý je uvedomili, že chce 15 centov. Možno, že aj to bude nejaký výsledok na budúci rok. Fľašiek a všetkých tých zálohovaných cca do 20%, takže cítime mi pokles, ale zase náraz papiera je neskutočný. Prosím vás, takže orok sa môžeme vyrobiť. Pán kolega, toto je lebo... otázka nakladania odpadu a nášho všeobecného záväzného nariadenia, pretože my sme úplne sklzli do úplne problematiky. My teraz preberáme hospodársky výsledok mestského podniku služieb. To je jedna, ale to sú ako budú to legitimné, ale fakt, aby sme nesklzli úplne do tejto roviny. Áno, ale nech sa páči. Ale som sa doplniť informáciu, počúvam, čo sa pýtaš, že jednoducho o tých firmách. Firmy, to je jeden je komunálny odpad, potom sú separácie a potom je z vlastnej činnosti. Takže to treba rozlišovať, lebo pán kolega asi myslí si, že to je celý balík. Tak Martin, môžeš to vysvetliť takým spôsobom, čo je vlastná činnosť, čo je separácia, čo je komunálny odpad. Či tie čísla, ktoré sú vo výročnej správe, čo zahŕňajú? Takto, ešte ja by som doplnil úplne jednoduché podanie pre verejnosť. Za separanty neplatia. To znamená po slovensky povedané, keď v separante skončí čo najviac vyseparovaného odpadu, tak o to sa budú vytvárať lepšie predpoklady na nižšie platby na skládkovanie, pretože tieto sumy pôjdu z roka na rok závratne hore. To znamená, že keďže neplatíme za separanty a tam si to uplatňuje OZVčka, teda odborne spôsobilá osoba, to znamená, že treba maximálne separovať, aby sa čo najmenej vyviezlo z mesového komunálneho odpadu na skládku, pretože od nového roku, to už asi spomínal pán riaditeľ, bude tam existovať taký systém toho pretrieďovania a dotrieďovania toho odpadu, čo už teda nie je sranda, pretože môže nám tie poplatky za uskladnenie byť nepríjemne zvýšené. Tak toto je základný modus pre tých ľudí. Čím viacej vyseparujeme, tým menej pôjde na skládku a menej sa bude musieť vyberať na tých poplatkoch. To znamená, že separovanie máme zadarmo. Ako to už zvládne logisticky mestský podnik služeb, ja už neviem, koľko mu platí OZVčka a koľko mu dávať na dotriedovanie, ale princíp pre občanov by mal byť asi takýto a aj také posolstvo z našej strany, že separant sa neplatí, to znamená, že separovanie sa vyplatí, lebo menej ide z mesového komunálneho odpadu. Takže toto ja som chcel povedať, pán riaditeľ,
k tomuto nakladaniu a či to má zmysel, či to nemá zmysel. Toto sú už také veci, že či podnikateľské subjekty onak alebo budú spoplatnení ináč. A toto by malo byť hlavne pre tých ľudí. Z mojej strany asi všetko, pán poslanec Zuberc sa ešte... To bola tá vec, že ľudia sa ma pýtali, že či si myslím, že menej separujú v meste. Ja som si povedal, nemyslím si, tam sú iné problémy, ktoré to môžu zapríčiniť. Hovorím, možno tie čierne duše, možno aj čas, možno v tej škole, tie deti, ktoré sem dochádzajú. Kopec vecí to môže byť bioodpad, lebo z toho sídliska ho nevedia za bytovkou niekde len tak do prírody uložiť, alebo niekde s ním niečo urobiť, ale v rodinnom dome na dedine áno. A či si myslím potom, že ako dôsledok, či bude na nich vyvíjaný taký tlak, že zvýšenie odvozu za smeti a ceny, a ja hovorím, reku, záleží na kopec tých údajov, lebo keď to bude na hlavu 1300, či na tých 5000 obyvateľov 1300 tón, tak to evokuje to zvýšenie toho, tej ceny za tú tónu. Ale ja si myslím, že príčina je niekde trošku inde. Nie, že sme zlí v meste, ale. Pani kolegyňa, a potom ešte pán kolega sa hlasí. Ja chcem ešte doplniť informáciu, že vlastne na sídliskovej časti kompostovanie nepotrebujeme, pretože odvoz, čo nezamestnaní kosia domovú zeleň, tak to jednoducho sú tie tzv. Kvopky, ktoré odváža mestský podnik služieb na základe objednávky mesta, a to ostatné, čo vlastne sme objednali cez mestský podnik služieb, tak sa to buď mulčuje, alebo teda to tam ostáva, to je ďalšia jedna vec. A nerozumiem tomu dosť, že tie čierne duše, Ty chceš povedať, že len, že dobre, čierne duše, komunálny odpad, že práve oni neseparujú? Je to veľmi, veľmi zložitá problematika, ale pán kolega ešte, Valo, pardon. Ďakujem pekne za slovo. Ja samotné to je správne, pretože tam okrem tých iných ukazovateľov je tam teda aj prehľad ukazovateľov, čo sa týka zamestnanosti spoločnosti. Ja by som sa chcel opýtať na stav zamestnanosti a potom, že či sa darí tomuto podniku napĺňa ten hlavný cieľ, ktorý tu je uvedený, že vytvárať pracovné miesta pre znevýhodnených uchádzačov o prácu s podporou projektov Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Či boli nejakí takíto zamestnanci prijatí, alebo či vôbec v tomto roku bol niekto nový prijatý a na aké pozície, či sa napĺňa aj tento cieľ. Ďakujem. Čo sa týka zamestnanosti, alebo teda celkový počet zamestnancov 29 v súčasnosti, a žiadal som ešte vo februári na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny o takých vlastne zvýhodnených ľudí, čo by nám mohli pomôcť. Čo by nám mohli pomôcť, či už na triedenie odpadu, ale na tých stratových, hlavne kostcov, hej, ktorý je vlastne dosť máme tam medzery. Boli tak zlé tie zmluvy a vlastne ťažko povedať zlé, ja som sa snažil akokoľvek zohnať niekoho, lebo tam bolo nejaká podmienka, ktorá mne nepasovala. A vlastne Úrad práce to veľmi dobre vedel, lebo po skúsenostiach z minulých rokov pristúpil aj k takému. Keď už by som niečo do projektu zobral nejakého pracovníka, tak samozrejme nechcem nikoho uraziť, už vlastne nebolo z čoho, už vo februári. Február, márec, hej, stále. Dokonca máj ešte, ale vlastne všetko už boli, nechcem menovať, už pobraní niekde preč a niekde za inú finančnú odmenu a vlastne ja som ich vlastne nemal. Čiže ten zoznam je veľký a z toho vlastne, keď si vyberiem niekoho, tak vlastne nemám. Lebo ten už robí tam, ten je tam, čiže nezobrali sme nikoho, napriek tomu, že minulý rok alebo predminulý boli mne možno 5 žien mi triedilo, hej, teraz mám stále 4 ženy, alebo teda 5 žien, ktorí triedia a to sa nepohlo. Viete, 1000 kubíkov plastov niekde vytriediť, hej, alebo pokosiť mám 2 kosov, teraz mimoriadna udalosť v Lukavici. Teraz manažovať to, viete, s takým malým počtom tých pracovníkov je veľmi náročné niekedy a vlastne to je vlastne ten dopad na to hospodárenie, že ešte aká bola ešte otázka? A či teda boli teda nejaký, stačí nám, dostatok máme zamka, boli prijatí nejakí noví na nejaké pozície? Noví skôr odišli do dôchodku, alebo skončila im pracovná doba. Vodičov mám našťastie už teraz naplnených, čiže aj strojníkov, vodičí, čiže začína sa to uberať tým správnym smerom, aspoň si ja myslím.
Za tých, čo myslíš do dôchodku, náhrada? No, za tých mám náhradu, za tých strojníkov. Ale sú teraz už, sú už noví zamestnanci. Áno, ale toto je správa za minulý rok. Takže ten trend je taký, že áno. Čím pomôcť mi, že do dôchodku odchádzali, tak trochu. Ďakujem. Doplnila, ak môžem ešte, že čo pán konateľ hovoril, tie projekty z úradu práce, ono na leto by boli výhodné, hej, že keby bolo to sezónne, na sezónne práce, lenže tam to bolo, že potom na dobu neurčitú zamestnať a on už to na zimu nepotrebuje veľmi, zase možno na jar, hej, takže ono boli nevýhodné pre mestský podnik služieb. Ja to chápam, ale nie to uvedené ako, že správa, ako je to cieľ, tak či sa tam teda darí ten cieľ naplniť. Záleží, aká výsledie. Jasné. Ešte pán poslanec Zubert. Tak, aby to bolo matematicky dobre pochopené. Vždycky sme sa bavili o čiernych dušách v meste v rozmedzi 500 až 1000 ľudí. Ak máme 5000 obyvateľov a máme tu 500 čiernych duší, tak je to 1/10 ľudí, ktorí neplatia za odpad, produkujú ho. Takže vlastne o to by sa to znížilo. Ak je ich 1000 ľudí, tak je to 1/5, čo znamená, že to veľmi môže na týchto nách urobiť. Veľmi veľké čísla. Proste toto treba akože mať na pamäti, koľko sa predpokladá asi tých ľudí, ktorí síce aj separujú tie čierne duše tu, ale aj vytvárajú komunálny odpad. A to je dosť podstatné, lebo pri 500 ľudí, znova zopakujem, to je 1/10, a pri 1000 ľudí, o ktorých sa tiež bavilo, že to môže byť aj 1000 ľudí, je to 1/5. A to je veľký rozdiel potom na týchto stovkách tom, alebo v desiatkách tom. Komunálny odpad je zase aj separant, takže ako treba si tam najprv ujasniť tie pojmy, lebo stále sa bavíme o zmesovom komunálnom odpade, pretože separovaný sa neplatí, ešte raz to zdôrazňujem, ten sa neplatí. Pán kolega považuje, nech sa páči. No, ďakujem. Pán Gondko, ako podarilo sa vám úspešne ma vyplašiť, ako mám otvorený zákon o odpadoch. A to akože štátne, nejaký zákon teraz nový ide výsť, ktorý ide niečo zvyšovať, nejaké tabulky, alebo? Tá výzva, alebo teda ten zákon na dobu je účinnosť. To je prvé, môže ich vedieť, čo bude prvý január, ale ktoré stati na tom výzve? Dobre, nie je tam nejaká tabulka, alebo? Nie, ale môže to dopísať, doložiť. Alebo tak potom sa povedal, ako o 100% sa nezávie ako... No, to bolo avizované a skutočne aj v televízii, médiách prezentované, že bude dotrieďovacia linka, hej, a tá bude neskutočne drahá, len nadobudne účinnosť prvého januára. Ale nie je to zákonnou normou, bude to stanovené, že sa bude zvyšovať odpad, alebo... Myslím, o skládkovaní je to zákon. Áno, skládkovaní. O vložení. Je tam jeden problém, to, čo som tu spomínal. Je tzv. Dotrieďovanie odpadu a jednoducho ten prevádzkovateľ skládky nemusí ten odpad prijať, respektíve ho príjme, ale si vyfakturuje to dotriedenie za toho, ktorý ho tam dovezie, neskutočne drahá. Hej. Pán rejiteľ, chcete to doplniť? Ešte doplniť. Ja mám tú informáciu, vlastne som sa pýtal na to, čo sa vlastne... Účelom je oddeliť biozložku z toho komunálneho odpadu, aby sa netvoril na skládkach celoslovenský metán. To je veľmi dôležité. To je tá podstatná informácia, prečo to vlastne vzniká. A ten, teda, prečo to vlastne nadobúda možno účinnosť, ktorú nikto nechce, aby prešla. Ale bohužiaľ asi bude. To môžete si dopovedať jednu vec, aby to bola tá informácia taká komplexnejšia, lebo tu bola debata o tých separátoch. A veľmi nesystémový do toho zasiahol teraz tento nový systém do zberových tých miest, pretože toto proste nebolo systémové opatrenie, pretože všetky odborne spôsoby organizácie, ktoré sa zaoberali zmluvne separovaným odpadom, mali nastavenú logistiku a aj celý biznis na všetky komodity. A teraz do toho vstúpila táto nová forma nejakého vratného systému, ku ktorému oni sa dostávali v určitom pomere k tým ostatným separantom. To znamená, že poviem príklad, keď ropa na trhu je teraz veľmi drahá, tak výrazne stúpa cena recyklovaného plastu, pretože to je základná komodita, je tam ropa. Ale oni sa už k nej nedostávali, takže by na obchodnom zámere, ktorý mali ako odborne spôsobili organizácie, im tieto peniaze výrazne chýbajú na to, aby si mohli menej ziskové komodity kompenzovať a treba uhrádzať viacej takýmto zberným firmám, ktoré, napríklad, ktorých je aj naša firma. Takže
To ešte nikto nevie ani poriadne vyčísliť, aký ten dopad majú tieto nešťastné tie vrátky v tých obchodoch, hej, pretože malých predajne je to úplný problém. To znamená, že potom, ako keď boli týmto diskriminované malé predajne, hej, pretože keď to neberie, tak tamto sa mu to vyplatí niekde inde. Bolo to nesystémové riešenie a nikto teraz nevie ešte vyčísliť ten dopad na tie OZVčky, ale toto je fakt pravdou, to, čo povedal pán riaditeľ, že od prvého prvý dôjde v účinnosť tá novela zákona a bude oveľa prísnejšie tam posudzované to, čo môže byť uložené na skládke. Respektíve, aby sme to mali čo najlepšie vyseparované, aby tam išiel tzv. Len ten zmesový komunálny odpad. Ani nie biologicky rozložiteľný, len ten zmesový komunálny odpad. Pán poslanec Zubrca ešte hlási. Ja ešte na teba zareagujem, ako dúfam, že všetkým nám je tu jasné a aj deťom na základnej a materskej škôlke, že separovaný odpad sa neplatí, áno. To je nám všetkým jasné, len ja hovorím o čielnych dušách, ktoré produkujú ten komunálny, ten zmesový odpad, že tie sa potom rátajú na hlavu obyvateľa Žarnovici navyše. Lebo ty snažíš sa to tak povedať, aké by tu bol niekto z IQ, neviem koľko, že za triedený odpad, že sa bude platiť, neplatí sa. A ja hovorím, podotýkam, že dúfam, že to vedia aj deti na základnej škole, aj v tej materskej a všetci, čo tu sedíme. Ja hovorím o tých čiernych dušách a o tom zmesovom odpade, že nám ho na hlavu tie čierne duše tvoria a potom ten nepomer je troška niekde inde a ľudia sa boja toho, že keď je ten nepomer niekde inde, že Žarnovičania budú mať za zvoz toho komunálneho odpadu vyššiu cenu, jak možno na tých obciach. To je celé, čo som tým chcel povedať. Teraz povedal pán riaditeľ, že ideme sa snažiť hľadať pôvodcu odpadu. Pôvodcu odpadu. Len tuto už zaznelo niekoľkokrát. S týmto sa nevie vysporiadať komplexnej bytovej výstavbe celé Slovensko. V KBVčke, po slovensky. V IBVčke to nie je problém. Tam už máme aj separantívy adresné, už máme všetko. Tam sme sa podali. Lenže v komplexnej bytovej výstavbe sa nevie s tým nikto vysporiadať. My potrebujeme adresáta, ale v KBVčke to nie je, pretože tých adresát nemá každý svoju kukačku pri dverách. Takže je to obrovský problém, ale prvý krok by mal byť ten, o ktorom hovoril pán riaditeľ, začneme identifikovať aspoň tam, kde sa dá pôvodca odpadu. Takže mŕtve duše, živé duše, pôvodca odpadu, aby sa nám podaril, lebo na tých KBVčkách je to problém, proste tie spoločné, bytové spoločenstva nechcú to robiť, nie je na to žiadna legislatívna páka, na to, aby sme ich donútili. Takže je tam problém tých spoločných zberových nádobách, ako tam sa k tomu dostať. Ale prvý krok, tak ako sme spravili, že separanty berieme od výbevečky od domov, to znamená, vie sa presne adresne, kto tam je, vie sa presne, že teda či tam separuje to, čo tam má byť, aby nám neznikali náklady na dotrieďovanie a zhorší hospodársky výsledok zberovej spoločnosti. Tam sme sa už niekde dostali, dokonca sme sa dostali aj pri tých veľkoobjemových zberoch, ktoré máme monitorované, tie spoločné zberné miesta, že nám tam hocikto nenahádže. To áno, to je to veľkoobjemové, tam sme sa už tiež podali, tam tiež sme dosiahli pomerne celkom dobré výsledky, len musíme ísť ďalej a toto, čo pán riaditeľ povedal, to by mal byť prvý krok a druhý krok, potom teda nejaké váženie toho odpadu, len my sa musíme v prvom rade dostať k dátam a pôvodcom. A tieto dáta budú rozhodujúce, aby sme sa rozhodovali, akou formou pôjdeme ďalej. To znamená, čo by sme spravili ako ďalší krok. A toto je to, čo pán riaditeľ povedal. Musíme sa dostať k dátam a k dobrým rozhodnutiam a preto sa budú potom možno pripravovať aj všeobecné záväzné nariadenia o tom, akým spôsobom by sme teda išli. Či pôjdeme do zmesového, aby sme vedeli nejakú predstavu s firmami, ktoré to už riešia v komplexnej bytovej výstavbe zaviesť ten systém, ale my sme už úplne ušli od hospodárskeho výsledku mestského podniku služieb do problematiky, ktorá bude predmetom rokovania pri príjmaní všeobecne záväzných nariadení. Ale sme v rokovaní s tou firmou, áno, núkajú nám riešenia, dnes už nie je také drahé, ale na identifikáciu mimo teda tých KBVčík a tam budeme hľadať možno zase nejaký kompromis, vyskúšame niečo, ale podať sa ďalej musíme. Pán riaditeľ, ešte k tomu hospodárskému výsledku, aby sme sa vrátili. Všetko? Všetko. Ja by si povedať na margo toho, čo tu bolo povedané, že aj keď je tam stále nedostatok zamestnancov a tie
tie zákazky vo verejnom záujme sa nám nedali plniť tak, ako by sme ich chceli. Ale musím povedať, že zvýšila sa tam produktivita práce s tým, že teda oveľa viacej sa už používajú, využívajú dostupné mechanizmy a logistika sa tam zlepšila. To znamená, že nechodí prázdny traktor s dromi závozníkmi, aby pozberal niekde pokosenú trávu. Snažia sa využívať mechanizmy, ktoré doteraz sa nevyužívali. To znamená, že také riešenia, ktoré si myslím, že krok za krokom dostanú mestský podnik k lepšiemu hospodárskému výsledku. My sme to tak asi nejako konštatovali na základe toho, čo pán riaditeľ nám prezentoval na dozornej rade. To nebolo len, že teda prejednanie tohto materiálu, ale sa pýtali člena dozornej rady, čo s tým ďalej, pretože vidíme ten problém, vidíme problém s údržbou verejného zdenia a podobne. Takže niektoré odpovede nám dal a niektoré veci teda sa budeme určite ďalej pýtať asi všetci, ktorých sa to tu týka. Takže, ale sme pri tom hospodárskom výsledku, nech sa páči. Máte slovo, kolegovia. Pán riaditeľ, je váš. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, tak ako je uvedené v texte, berie na vedomie výrobnú správu mestského podniku služieb. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Berieme na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa k bodu číslo 12, a to je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta. Pani Mirka, nech sa páči. Takže v súlade so zákonom o mestskom zriadení predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok 2022. Návrh som zverejnila na webovej stránke mesta ako aj na centrálnej webovej úradnej tabuli. K dnešnému dňu mi neprišli žiadne návrhy na doplnenie tohto plánu kontrolnej činnosti, takže ho predkladám v tej forme, ako bol zverejnený. Na minulom zastupiteľstve my vlastne do plánu kontrolnej činnosti prvého pôroka bola doplnená kontrola, a teda na základe tejto skutočnosti som musela vlastne posunúť výkon kontroly v rozpočtových organizáciách, a teda preniesla som ho aj do druhého pôroku. A čo sa týka kontroly v meste, tu som chcela vykonať kontroly opatrení z predchádzajúcich kontrol, ktoré boli končené v minulom a v minulých rokoch. A ďalej kontrolu tematickú, ktorá bude zameraná na poskytovanie dotácií mestom Žarnovica. Okrem teda týchto činností kontrolných by som mala vypracovať v súlade so zákonom o mestskom zriadení odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2023 až 2025 a súčasťou na plánu kontrolnej činnosti je aj zoznam ďalších úloh, ktoré ako kontrolór v samospráve plní. Takže toľko. Ak máte nejaké otázky alebo doplňujúce návrhy, nech sa páči, kolegyni, kolegovia, na pani kontrolórku. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako máte uložené v materiálu, poprosím vás, hlasujeme. Tak sme opozorili potom. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, zavrnú potom okno. Prejdeme k bodu číslo 13, a to je správa hlavnej kontrolórky. Máte na predklad tiež pani Mirka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Do tohto zastupiteľstva som ukončila kontrolu z plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok 2022, a to bola kontrola plnenia opatrení z kontroly, ktorá sa zaoberala v minulom období s hospodárením s majetkom mesta a vlastne uzatvorenými zmluvami pri užívaní majetku mesta. Zameriavala som sa v tejto kontrole hlavne na hospodárenie s majetkom v kultúrnom dome.
Bolo prijatých na základe kontrolných zistení v minulosti 14 opatrení, z ktorých 10 malo trvalý charakter a 4 opatrenia boli terminované. Kontrolou, tak ako som vám poslala materiál, zrejme ste si ho aj pozreli, z tých 14 opatrení dve opatrenia som nevyhodnocovala, 3 opatrenia neboli splnené a ostatné opatrenia boli plnené len čiastočne. Čiže z kontroly bol vypracovaný návrh správy o kontrolnej činnosti a následne správa. Ku koncu návrhu správy neboli predložené žiadne výhrady a teda boli do správy prijaté, prenesené všetky zistenia, tak ako som uviedla v návrhu správy. Navrhnuté boli odporúčania, ktoré uvádzame aj v návrhu, vlastne v predkladanom materiáli. A je to zabezpečiť plnenie všetkých prijatých opatrení z pôvodnej kontroly a jedno nové opatrenie, ktoré spočíva v aktualizácii vnútornej smernice o finančnej kontrole, pretože toto bolo nové zistenie v rámci kontroly opatrení. Takže toľko v tejto kontrole. Ak máte nejaké bližšie otázky. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu tomuto bodu. Nemáte žiadne otázky, kolegovia? Tak dám hlasovať. Hlasujeme vlastne za to 13, správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledku kontroly. Mesta zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem pekne. To už vystrpenie, lebo som teraz 4-1. Dobre, prejdeme k bodu 14, kde bod 14 máme národné určenie volebných obvodov a počtu poslancov mesta zastupiteľstva v Žarnovici pre volebné obdobie 2022 a 2026. Tento materiál predkladá a vypracovala pani prednostka Monika Ribárová. Nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Ak je v meste od 5001 do 10 000 obyvateľov, mestské zastupiteľstvo môže mať 11 až 14 poslancov. V meste sa majú vytvoriť volebné obvody, ktorých sa volia poslanci pomerne k počtu obyvateľov. Najviac však môže byť 12 poslancov, jedno volebné obvody pre voľbu primátora a povolený iba jeden volebný obvod s jedným mandátom pre celé mesto. V meste Žarnovice je zaužívaný počet 8 volebných obvodov, z nich je 5 dvojmandátových a v troch volebných obvodoch sa volí iba jeden poslanec. V tabulke máte počty voličov v jednotlivých obvodoch a ešte by som opravila malo v uznesení, čo ste dostali v návrhu, bol volebný okrsok, je to zmenené na obvod, aby to bolo zosúladené aj s textom dôvodovej správy. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu tohoto materiálu. Pán kolega. Ja by som sa vás spýtať, volebný okrsok číslo 4, tam je ulica Sandrická, ktorá je dosť ďaleko od ulice Fráňa Krála. Ak si dobre spomínaš, to bolo na návrh kolegu inžiniera Štefanču, menili sa obvody z toho dôvodu, že aj po ten počet pomerný, lebo najväčší obvod bol číslo 1 v minulosti, číslo 2. No je pravda, že teraz aj po covidovej situácii, možno, že aj po neviem, odsťahovaní, pristahovaní, ľudia migrovali za tie 3 roky, tak zase sa situácia tak, že ten jednotka, dvojka obvod sú tie 1000 voličové obvody a 3, 4, 5 sú tých 800, 850. A vtedy sa zmenila vlastne aj v obvode číslo 4, Sandrická ulica, Fráňa Krála ulica, tak vtedy sa rozdielovalo aj v jednotke obvode Tehelná ulica s druhým obvodom, dokonca aj Bystrica, takže vlastne tam nastala vtedy zmena a už sme išli minulé volebné obdobie s takými obvodmi. Sú nejaké otázky ďalšie? Ani navrhnúť nič? Dobre, ďakujem pekne. Takže dala by som hlasovať za prvé uznesenie, ktoré je v tom predloženom materiáli, a to je mestské zastupiteľstvo určuje, že vo volebnom období 2022 až 2026 bude mať mestské zastupiteľstvo v Žarnovici 13 poslancov. Hlasujeme. Dobre, poprosím vás, hlasujeme, kolegyni, kolegovia. Ďakujem pekne. Nikto sa nazdravám, kde nie je proti. Prejdeme k druhému uzneseniu.
a to je uznesenie v znení, kde mestské zastupiteľstvo určuje pre voľby poslancov do mestského zastupiteľstva 8 volebných obvodov a počet mandátov v nich, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 15, je to správa nezávislého auditora k individuálnej účtovnej závierke mesta Žarnovica za rok 2021. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ukladá obciam okrem povinnosti zostaviť záverečný účet aj povinnosť dať si overiť účtovnú závierku auditorom. Individuálnu účtovnú závierku mesta Žarnovica overila spoločnosť Makroaudit. Podľa názoru nezávislého auditora riadna účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz situácie účtovnej jednotky mesta Žarnovica k 31. decembru 2021 a výsledky jeho hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu sú v súlade so zákonom o účtovníctve. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatoval, že mesto Žarnovica konalo v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Máte nejaké dotazy, pripomienky na pani vedúcu oddelenia? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to máte predložené v materiálu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto správu nezávislého auditora. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme. Nie, nehlasoval. Áno, neprítomný. Dobre. Sme v bode, rôzne. Pani kolegyňa a už požiadala pred bodom rôzne, že chce vystúpiť v tomto bode rôzne. Nech sa páči. Ďakujem pekne, ja budem stručná. Ja sa mal informovať, že čo sme už tu spomínali športoviska, tak na štadióne, vlastne na futbalovom ihrisku sme sa zapojili do projektu Evra z Evra, Slovenský futbalový zväz, kde sme boli úspešní, kde bola podpísaná zmluva na 18 000 eur, z toho je dotácia 10 000, takže na zavlažovanie ihriska na futbalového na štadióne. Pardon, ale čo chcem ešte doplniť, tak bude to oveľa menej energeticky náročné s tým, že sa tam robí už aj vlastný zdroj, ktorý sa bude môcť využívať. To znamená, že tam je včetne aj vrtanej novej studne, lebo doteraz to bolo také divoké riešenie pre všetkých, ktorí tam majú nejaké aktivity, že sa to ťahalo s rôznymi hadicami a neviem, skadia a odnikadia. Takže čítajúc aj tohto projektu, aj takéhoto riešenia, bude to oveľa na prevádzku lacnejšie, akurát ten vstupný kapitál je trošku vyšší, ale z hľadiska udržateľnosti toho projektu aj náročnosti financovania toho starého systému bude do budúcna oveľa, oveľa lacnejší. Takže preto chcem povedať, že prečo tento projekt je dobrý projekt. Samotná realizácia by mala začať 18.7., takže zhruba za mesiac. Druhá taká informácia pre vás. Vlastne vyhlasili sme súťaž verejné obstarávanie na asfaltovanie ciest miestnych komunikácií v rámci mesta, takže do posledného júna sa majú prihlásiť firmy a mala by to vlastne sa realizovať v mesiaci júl-august. Dobre, do budú rôzne, pán poslanec Hubert bol prvý prihlásený. Chcel by som ešte jednu vec povedať, že odkedy máme nové vedenie na mestskom podniku služieb, tak ja osobne by som ho pochválil asi všetci, lebo konečne to zase robí človek, ktorý tomu rozumie a niekam ten podnik aj privedie, keď je to mestská SROčka, aby sme všetci mali z toho osoch. A znova zopakujem jednu vec a dúfam, že ma ľudia pochopia, stojí mi za to každého jedného občana, aby som si zastal, napríklad pri tom komunálnom odpade, je nás 5000 obyvateľov, máme tu čierne duše, to znamená, že aby sa nestalo to, že vďaka tým nepomerom raz ľuďom budeme musieť oznámiť, že budú platiť o 30-40% viacej za komunálny odpad,
lebo tí ľudia už sú dosť konfrontovaní s daňami z nehnuteľnosti, s pozemkou, z psa, proste všetkých možných daní a v dnešnej dobe nebol by som rád, keby sme oznamovali tým ľuďom, že budú platiť ešte aj za komunálny odpad o ich znásobne viacej peňazí, jak dneska, lebo je to pre tých občanov zlé. Preto by som na ten pôvod bol zvedavý aj ja, alebo ako sa s ním vysporiadame, že je tam ten nepomer a napríklad s tými čiernymi dušami, lebo vždycky to tu znelo, že čierne duše sú tu v meste, tak poďme aj v tomto zmysle s nimi niečo robiť, lebo nám na tých oficiálnych ľudí, ktorí sú tu na trvalom pobyte, nám robia neporovnateľné zlé čísla a potom na to doplatia len tí ľudia s tým trvalým pobytom. Nie, že budú mať výhody z toho. Oni budú mať z toho nevýhody potom, že tu majú trvalý pobyt. Že vlastne 16 rokov sedíš tu, neviem, či poslanci dávajú úlohy vedeniu mesta, ale tak navrhni niečo. Ty si myslíš, že náš plán je terapii? Nemôžeme komunikovať s domovníkmi, pretože to je ochrana osobných údajov, kto je tam ubytovaný. Navrhni niečo, prísť návrhom, prediskutujeme ho a budeme to riešiť. Ja som už o tom hovoril a v minulosti tu bola reč o tom, ako nám ľudia utekajú. Ľudia nám neutekajú, pretože tie čísla o tom komunálnom odpade jasne dávajú o tom, že sa ďaleko viacej tu produkuje, ale vrátim sa k tomu, že návrh aj na ZMOSE, už ZMOS dával niekoľko návrhov na to, aby sa zohľadňoval počet bytov, pretože tie byty a bytové jednotky vždy niekto obýva a toto, aby bolo zohľadnené teda vo financovaní miest a obcí, pretože náš príklad je taký, že od posledného sčítania obyvateľov v Žarnovici pribudlo a bolo odovzdaných 400 bytov, bytových jednotiek, teda to už jedno, či domov, alebo kde, ale bytových jednotiek. A opačne nám klesol počet obyvateľov. To znamená, že tento trend je zlý a štát mal na to reagovať a mal by teda hľadať iné financovanie, aby sme nešiahali do slobodného nakladania s nehnuteľnosťami, keď na to nemáme právne normy k dispozícii. My nemôžeme nútiť vlastníka nehnuteľnosti, aby niekoho prihlasoval na trvalý pobyt, pokiaľ on si splní svoju daňovú povinnosť, teraz ktorým ukladajú platné zákony v tejto republike. Ale my máme to financovanie nastavené takto, bohužiaľ, a preto ja hovorím, že aj tento výsledok posledného sčítania je veľmi diskutabilný, čo sa týka počtu obyvateľov, ktorí sa nachádzajú na našom území. Ale mesta a obce s týmto zápasia všetky. Pretože treba povedať na rovinu, že tie mesta na južnom Slovensku, Senica, Galanta, im tam liecú 10 tisíce mŕtvych duší, 10 tisíce a nikto to v tejto krajine nepočúva, pretože tam je množstvo Ukrajincov, tam je množstvo Srbov, tam je proste iných cudzích príslušníkov, ktorí sa dostali cez pracovné agentúry tam a majú s tým obrovské problémy. Bohužiaľ, nikto to nerieši a keď si nevedia oni s tým poradiť, tak už potom treba povedať, že áno, nie je to dobré a my ako máme s tým skutočne veľký problém. Dobre, pán kolega, až chcete zareagovať, ešte pomyslím. Ešte jednu vec poviem a nevymyslel som teplú vodu, choď do Banskej Štiavnice, pani viceprimátorka, rezidenčné parkovanie, ľudia, ktorí v starom meste bývajú, tam už nezaparkuješ. A koľky ľudia sa prihlásili radšej na trvalý pobyt, aby tam na ihrisku dole, alebo na križovatke nemusel auto parkovať a vie sa hore, ja neviem, či nejakou prímestkou vonom alebo peši ísť, lebo jednoducho majú tam rezidenčné parkovanie, to znamená, že k danému bytu alebo k nejakej nehnuteľnosti má tam aj miesto, ktoré si môže zaplatiť. Možno aj toto by stálo za nejaký pokus to urobiť tu, možno, že by to nejak čísla aspoň maličko upravilo. Majú to fakt v tej Banskej Štiavnici a ja keď tam idem na návštevu a chodím tam častejšie, musím parkovať dole na ihrisko, lebo v meste už nezaparkujem. Kolega, nezaparkujem. Kolega, takže kopec vecí a iné návrhy by boli. Pán kolega. No. Neviem, či vôbec vieš a skúsiš štatisticky zistiť, koľko má Banská Štiavnica obyvateľov a koľko má dneska. Koľko má dneska? Z 13 tisícovej Banskej Štiavnici dneska 9 tisícové mesto. Podľa počtu obyvateľov tak, čo vyriešilo rezidenčné parkovanie? Asi veľa nie. Ale nejdem sa vrácať k tomu, prosím vás, sme v bode rôzne, hovorme, podnetne, neviem teraz, ako neurazte sa, neviem kto skôr. Tak, pani poslankyňa, nech sa páči. Nadviažem na to, čo pán Gondko hovoril a vlastne aj na to, čo tu teraz odznelo
hľadajme riešenia, buďme ako poslanci iniciatívni. Či by sme mohli byť, to je vlastne moja otázka, vtiahnutí do nejakého procesu toho, tej priebežnej tvorby VZN alebo nejakým spôsobom byť informovaní a napomocní VZN o nakladaní s odpadmi, aby sa nám potom nestalo, že by sme zase podobnú diskusiu viedli aj pri schvaľovaní predmetného VZN, vecnú diskusiu k obsahu, takže ako, či môžeme dostávať nejakú priebežnú informáciu, alebo teda aj možno zorganizovať nejaké pracovné, neformálne stretnutie k tejto veci, k nakladaní s odpadmi. Nevidím v tom žiaden problém, ale tam je poradný orgán, ktorý by to mal prvý riešiť, je tá komisia. A ja by som ako navrhoval potom predsedovi tejto komisie, nech teda zvolá všetky, ktorí budú mať ten deň, čas alebo potrebu, keď bude toto predmetom rokovania. Ja si myslím, že ja tam nevidím žiaden problém. Ale toto myslím vo všeobecnosti, aby každá komisia, jej predseda komisie, povedal, že áno, ide sa kľúčová vec prejednávať, až máte záujem, prídite na komisiu, lebo to je komisia, aj poradný orgán. Áno, čiže členovia sa volia, hej. Nie je to nejaké verejné zasadnutie, ale keď vy ako poslanci si tam pozvete ešte ostatných kolegov, ako ja si myslím, že tam sa nič nemôže porušiť alebo pokaziť. Ja si myslím, že skôr tam dojde k tomu, čo ste spomínala, že sa prediskutuje to, čo je potom predmetom diskusie tu na zastupiteľstve. Ja s tým nemám žiaden problém, ja to vítam, takúto aktivitu. Je to samozrejme, ale zase na predsedových komisií jednotlivých, lebo je to potom dosť problém, tie komisie nejak zvládnuť v normálnom časovom slede, ale myslím si, že ani jeden by neodmietol, pokiaľ by niekto prejavil to záujem. Bude to potom na úkor toho, že potom tu nemusíme viesť takéto dlhé diskusie. To je z môjho pohľadu veľmi pragmatické. Tak o to bude dlhšia tá komisia a o to bude kratšie to zastupiteľstvo. Myslím si ja. Okay? Dobre, ale je to na vás. Pán poslanec Valo asi. Chceš ešte niečo súdne? Mm-hmm. Tak poď, ale ja potom. Že oproti iným mestám tých čiernych duší tu máme viacej, lebo je tu priemyselná zóna a to priťahuje tie Podkany do toho mesta viacej. Vlastne si pribudli takisto by to jednotky, ale ich ubudlo 5000, no ale tak ako, neviem, a majú aj to rezidenčné parkovanie, ale tie čierne duše tam zase priťahuje cestovný ruch a to je zase problém, ktorý... Oni chcú vlastniť aj platiť asi za prenosovanie viacej, lebo dostanú iné sankcie, takže to je veľký rozdiel. Dobre, no, to je názor. Pán poslanec Bauer. Ďakujem, ja mám také dve otázočky. Na jednu mi v podstate už bolo odpovedané, pretože som ma zaujímal ten projekt, ktorý teda je na to zavlažovanie tej trávnatej hradcej plochy na štadióne. Čiže to som už dostal odpoveď. Ale z toho mi teda automaticky vyplynula ďalšia otázka, veľmi dôležitá, že ako sme na tom s dotáciami napríklad pre športový klub futbalistov, pretože čo mám informáciu, tak do 29. júna, myslím si, že to sa týka asi všetkých, lebo toto mám v Novej Bani, sa musí zaregistrovať do nového ročníka futbalový klub, že či teda budú môcť aj využívať tú zavlažovanie tej plochy, alebo neviem, ako je to... Na Novej Bani? Nie, je to informácia, ktorú mám, ale predpokladám, že sa to týka aj našich, lebo tam je asi spoločné, do 29. júna totiž tohto roku musia prihlásiť na nový ročník. Už tak urobili, pokiaľ mám tú informáciu, pretože my sa budeme snažiť, ja teda dnes boli prisľúbené tiež nejaké peniaze zo strany sponzora jedného, takže ako dnes je problém vôbec aj tých sponzorov niekde dostať niečomu, aby prispeli na nejaké športové aktivity a zase bude v takom rozsahu vyfinancované tie súťaže, ako boli aj cez Centrum voľného času, ale treba povedať jedným dýchom aj to, že máme obrovský problém, pretože až ste tu sledovali, tak Národná rada prelomila veto pani prezidentky a tie peniaze jednoducho budú chýbať, pokiaľ sa nevyvolá nejaké veľké rokovanie s ministerstvom financií, pretože momentálne môžem povedať niektoré príklady, ktoré sme preberali, že čo nás budú čakať v najbližšej dobe. Ja sa budem snažiť. To som už povedal mnohokrát, ale tie súťaže prihlásili a ja som povedal, že spravím všetko preto, aby ich mohli aj dohrať. Áno, lebo oni vlastne ako tým potrebovali, lebo prísľub už bol na ostatnom zásadníky, keď sa tu predebatovali tie dotácie,
a dostali 8 tisíc už, čo mám informáciu konkrétne. A to, že aby, či môžu ísť do toho, je otázka, či to dohrajú, či zase pandémia niečo nespraví, ale za, tento moment je dôležitý v tom termíne, áno. Takže oni majú tú informáciu. Čo chcem povedať, že teda tam sú 3% navýšenia platov vo verejnej správe, ktoré prídu do platnosti v druhom pol roku. My sme avizovali, že na to nemáme peniaze, ministerstvo vnútra podpísalo kolektívnu zmluvu a nepýtalo sa nás, či máme na navýšenie miest. Potom to sú tí asistenti. Vôbec nám nedávajú nejakú odpoveď, či by to nešlo rýchlejšie refundovať, že keď použijeme peniaze na tých asistentov, aby nám rýchlejšie vrátili peniaze, pretože možno práve bude treba na tých futbalistov, to sú takzvané tie cashflow, ktoré musíme mať k dispozícii. Potom to chcem povedať, že nám plyn vyšiel. Drahšie o 100% máme vysúťažený, to znamená, že v druhom pol roku nám už teraz chýba v rozpočte. Podielové dane, no 30 tisíc nám chýba. Podielové dane, cca poníženie o 40%, a to ešte nevieme, ostatné energie, ako nám budú stúpať. To znamená, že príspevky na seniorov, my sme znovu hovorili, že aby to prehodnotili, že je to diskriminačné, pretože my musíme platiť na jedno seniora 100 eur, keď naše podielové dane počítajú s čiastkou na jeho sociálnu starostlivosť, tak je napočítané percentuálne podielová daň na jedného obyvateľa, kde to činí 250 eur, to znamená na rok. Ale treba si povedať, že my keď máme 250 a oni sú neverní poskytovatelia 100 na jedného, tak to je 1200, ktoré my budeme musieť zobrať z ostatných peňazí. Toto sú veci, s ktorými my momentálne zápasíme, čo nie je jednoduché, a miera inflácie, aj keď teda je avizované, že budeme mať zvýšené tie podielové dane, teda je to prislúbené, a tá miera inflácie automaticky deflauduje tieto peniaze. Takže nám to vychádza, že budeme mať veľmi vážne finančné problémy, a preto ja som aj hovoril, tie peniaze, ktoré máme teraz v rozpočte aj s kolegyňou na základe interpelácie pána poslanca Vojtka, že určite sa ich budeme snažiť dávať do toho, do tej komisie kultúry, aby sa tam dostali tie peniaze pre tých nejakých žiadateľov, aby sme to tam vedeli dofinancovať, ale túto chvíľu vám nechcem nič hovoriť a sľubovať, že to takto určite bude, lebo ja fakt neviem, aký to bude mať konkrétne na nás dopad. Pretože keď sme to prerátali, že skutočne by prelomili to veto, a pokiaľ viem, tak pani prezidentka sa obráti na ústavný súd, lebo niektoré veci sa jej tam nezdajú v súlade s ústavou, takže ak sa tam nenájde protiústavnosť, tak ako tam sa s tým zákonom nedá spraviť nič. Hej? To znamená, že bude do platnosti, a pre nás to predstavuje momentálne, keď sme to prerátali, niekde 120 tisíc, čo nám budú chýbať, aj pri tom objeme navýšenia, ale pri miere inflácie na tom dofinancovať. Ja sa budem snažiť teda, aby sme nejakým spôsobom vám vedeli všetkým vyhovieť, čo sa týka týchto požiadavok, ktoré tu boli, ale nie sme v jednoduchej situácii a tie mesta a obce, on už verejne o tom hovoria, že treba, aby sa začalo rokovať, pretože áno, tie opatrenia, všetci súhlasíme, že treba tam dofinancovať aj tým rodičom, aj tým deťom tie peniaze, a nesmie to byť na úkor toho, pretože pán kolega tu hovorí, že my dvíhame dane tým ľuďom a poplatky. Nezodvihli sme nič tento rok, nič sme nedodali, ja poznám obce, ktoré sú neporovnateľne menšie oproti nám, a vedľa hneď kúsok od nás majú 35 eurový poplatok za komunálny odpad, takže my sme nemenili ani dane z nehnuteľností, ktoré sa týkajú súkromných osôb, ale proste možno toto príde, tá situácia, neviem, ale nedá sa to meniť v priebehu roka, pretože je to všeobecno záväzným nariadením. A ako pani kolegyňa povedala, že až sa budú nejaké tvoriť, aj čo sa týka tých odpadov, tak by mal byť čo najširší konsenzus, pretože v tejto dobe ísť nejakými opatreniami, ktoré by neboli prijímané nejak, by som povedal, pozitívne verejnosťou, by nebolo dobré. My v podstate sme tu pre tých ľudí. Ja ešte sa vrátim, keď som zareagoval na tú otázku. Ja sa musím vrátiť k tomu, pani kolegyňa, vy ste tu hovorila, ja som nechcel zdržiavať pani riaditeľky, lebo oni už prišli s tou prosbou na začiatku, že či by nemohli neodísť, keď to skončia, ale sa im to veľmi nepodarilo. Ale vrátim sa k tomu projektu, o ktorom ste vyhovorila, že koľko bolo projektov. Jednoduchá odpoveď na to asi taká.
že my sme mali alokovanú čiastku na spolufinancovanie tej športovej haly. Lenže keď vyšlo to závratné číslo, tak sme sa teda z toho prebrali, z tohto sná, že je tam 4,2 a sme povedali, toto proste by sme, za prvé by som do toho nešiel, lebo by som nevedel dať rozumnú odpoveď ľuďom, hej, to je ad 1, ad 2, že potom tieto peniaze, keď sme mali tam alokované, tak do 30. my, pokiaľ sme nemali teda ten kvalifikovaný odhad pre podanie toho projektu, tak sme nevedeli, na čom sme, a keď sme vedeli, na čom sme, tak už tieto, o ktorých vy ste hovorili, o tých malých projektoch, tak už boli fuč. A preto ja som povedal, že keď sme tie peniaze v rozpočte dali na športové aktivity, teda aj na spolufinancovanie toho projektu, tej športovej haly, aby sme boli oprávnení žiadatelia, tak ich teda skúsme do toho športu aj nechať. Hej. Preto tieto peniaze sa posúvali tam, akurát jedine sa na ne šiahlo, potom na tie audity energetické, ktoré tam potrebujeme ešte vyfinancovať, potom spolufinancovanie toho zavlažovania, však to je tiež pre športový areál. Takže toto bola taká jednoduchá vec, prečo my sme nezareagovali na tú možnosť, ako ste hovorili, že 60 na 40, lebo tu sme čakali, že sa dostaneme k 1,2 miliónu nejakú halu a potom, či by ste to schválili, no ale tá predstava sa vám nepodarila naplniť. A keď už bol po termíne na žiadosti na šport, na fond na podporu športu, tak už jednoducho sme aspoň takto naložili s tými peniazmi, aby sme mali nejakú odpoveď pre tých ľudí, ktorí do toho športu chcú. Ale aby som to dopovedal úplne, my na bežné výdavky na údržbu v meste dávame niekde okolo 500 tisíc. A na všetky kultúrne a športové aktivity od centra voľného času, ja neviem čoho, knižnice, neviem kde čoho, všetkého, aj s dotáciami, aj so športom areálom, je to 350 tisíc. Takže na ten šport, keď si zoberete, že dávame na tú bežnú údržbu cesty, zeleň, neviem čo hore dole, okolo 500, tak 350 sú celkové výdavky. Máte túto veľký rozpočet, takže tam si tie peniaze nájdete. A ja by som bol takisto najradšej, keby sme mohli čo najviac spraviť tých vecí, ale nemyslím si, že sa nám za tie obdobia nepodarili. Či to bol projekt na štadióne Dráha, rôzne športoviská, ktoré boli, zrekonštruovalo sa na štadióne, čo bolo od kanalizácie, kolkáreň, jedna tribúna, druhá tribúna, depo, ja už si nepamätám, čo všetko, vykurovanie, hej, multifunkčné detské ihriska, žiadne neboli, sú ale jasné. Treba ísť ďalej a netreba zastať na tom, čo sa spravilo, a treba skutočne hľadať nejaké dobré riešenia na tie cudzie granty. Takže nechcel som tej pani riaditeľke zdržiavať, ale takáto je pravda o tom projekte, ktorý tam bol. Jednoducho sme si asi chceli zahryznúť do niečoho, čo by sme nerozchodili. Nech sa páči. Pán primátor, ja ťa poprosím, doslova pred kamerou ťa poprosím, nevkladaj ani mne do úz, ani nikomu z nás, a nesnaž sa nám surovo dostať pod kožu, že tu niekto dneska spomenul, že sme zodvíhli alebo dvíhame dania. Som hovoril o budúcnosti, to je na margo toho, že vždycky niečo povieš také, že troška to pichne človeka pod kožu. A poprosím ťa jednu vec, keď už o tom sa bavíme a o tom rozvoji mesta a o pribúdaní tých obyvateľov, povedz aspoň, či máš nejaké normálne nové informácie o tej Pozane, či tam bude cintorín z toho, alebo rozkvitnutá lúka, na ktorej budú možno vykrikovať malé deti, keď tam budú mladí ľudia bývať. Pán kolega, ja na tie vaše prúpovidky môžem odpovedať. Zavolajte si tomu pánovi, ktorého ste sem dotiahol, pretože bez neho by asi Žarnovica bez vás zanikla. Takže on vám určite odpovie, ale odpovie vám to isté, čo vám môžem povedať aj ja. Áno, išli do veľkého posudzovania EU, majú vyvrtaný už vrt na vlastný zdroj, 150 metrový, sekundové potrebujú spraviť čerpacie skúšky, takže idú ďalej. Pán kolega, aj bez toho, že by potreboval poradiť. Dobre, nech sa páči, pán poslanec. Ja ešte jednu takú vec, ako možno to taká zvláštna, lebo neviem, či si ja dobre nespomínam, ale chcel by sa možno aj poprosiť pani Donovalovú hlavne, keďže máme tu pani vedúcu, ohľadom toho, že nespomínam si, že by sme prijali my ako poslanci na mestskom zastupení nejaké uznesenie, v ktorom sme sa uznesli na tom, že už súčasne stále platný územný plán sa nemôže ďalšími dodatkami doplňať.
Na čo narážam? Narážam na to, že už viacero obyvateľov ma kontaktovali ako poslanca s tým, že už som to začal pociťovať ako taký sociálny nátlak, že v podstate vždy sa dozvie konkrétne údajne od vás, že máte, doriešte si to s poslancami, žiadne dodatky nebudú. Ak nám schvália navrhovaný územný plán, ktorý je v návrhu, tak potom je všetko možné. Dovtedy máte, nechcem povedať, že smolu, ale máte problémy, budete si to nejakým spôsobom to inak musieť riešiť. Takže ja nejdem to posúdať, nebol som prítomný, ja len chcem povedať to, ak sa niečo takéto deje, alebo ak sme naozaj také uznesenie prijali, ja by som sa rád s ním oboznámil, lebo si na to nespomínam. A potom by som fakt poprosil, že ak máte niečo konkrétne, radšej nás zavolajte poslancov. Bavili sme sa o tom územnom pláne novom niekoľkokrát, sedeli sme aj tu v týchto priestoroch, viete naše postoje, neblokujeme, nebránime, akorát sme žiadali možno doplnenie niektorých konkrétnych vecí, ktoré teda z nášho pohľadu mnohých boli diskutabilné možno, ale určite závažné. A tak teraz fakt by som chcel poprosiť, aby sa takýmto veciam vyhlo. Nie je to príjemné nám ako poslancom, myslím si, že možno, že aj iní majú túto skúsenosť, keď sa dozvedajú to, že z úst vašich konkrétne teda dochádza k takýmto vyjadreniam, že my sme tí, ktorí tu bránia rozvoju mesta a výstavby bytov. Ďakujem. To si skutočne toto počul od ľudí? Gratulujem, ak je to pravda. Pán kolega, nikto vám nedal gratulujem. Slovo. Nikto vám nedal slovo, ale pani vedúca, nakoľko je skutočne odborne spôsobila osoba na územné plánovanie, čož ich originál nie je až tak veľa. Takže nechám prvom rade vám slovo, nech sa páči, pani vedúca. Ako nemám ani chuť sa vyviňovať z niečoho, čo som nepovedala, tak prekvapuje ma to, neobvinujem poslancov z toho, že môžu za to, že nemáme územný plán, ale keď sa ľudia pýtajú, tak informujem občanov o tom, že v akom štádiu je územný plán. A nehovorím to, že nemôžeme, alebo ako ste to povedali, že nemôžeme robiť doplnky k platnému územnému plánu, že takéto uznesenie ste schválili, také ste neschválili, vy ste opačne schválili. Vy ste schválili uznesenie, ktorým ste chceli dať vypracovať nový územný plán. Takže vlastne to znamená skoro to isté, že keď ste sa uznesli na tom, že sa dá vypracovať nový územný plán, to znamená, že nie je už dobré ani hospodárne robiť doplnky k starému územnému plánu, pretože starý územný plán a jeho doplnky sú podkladom pre vypracovanie nového územného plánu. A my, ak budeme robiť doplnky k starému územnému plánu, tak vlastne ten podklad už nebude dobrý a nebudeme môcť ten návrh, ktorý bol vypracovaný ako návrh nového územného plánu, predkladať na schválenie, lebo už to nebude vlastne spolu ladiť. Jednoduchšie povedané, na starom územnom pláne je cesta a je podkladom pre nový územný plán, že táto cesta bude preložená niekde tu a vyjadrujú sa k tomu všetky odborné organizácie, ktoré sa vyjadrujú k územnému plánu, tak oni dajú stanovisko k tomuto. Oni už nedajú stanovisko k tej novej ceste. A vrátim sa k tomu, že žiadne doplnky a dodatky, že nie je možné. No jednoducho by sa úplne zmenil v nejakých častiach ten územný plán, ktorý je už vypracovaný a znovu by sa musel posudzovať vo všetkých tých oblastiach znovu tými istými dotknutými, ktorí posudzovali. Preto aj tie doplnky k tomu územnému plánu by spôsobili to, že ten nový by sa nemohol schváliť bez toho, lebo už by nekorešpondoval, že vychádza z toho, čo robil. Ja poviem typický príklad, s ktorým som sa stretol na parkáne cesta. Tá cesta na parkáne je v starom územnom pláne dokonca riešené nepochopiteľne nejakou zonáciou, ktorá presne hovorí, kde musí byť cesta, kde musí... A nový územný plán to dával ako základ, že áno, tá cesta tam zostane, ale v šírke 5 metrov doľava, doprava v tom územnom pláne. A je to flexibilnejšie riešenie a preto aj tie mnohé územia sa takto riešili. Preto hovorím, že tento nový územný plán, ktorý bol pripravený,
tak aj tí zhotovitelia, ktorí naň reagovali, tak reagovali na základe nejakých noriem a platnej legislatívy, pretože, no, takže preto hovorím, že toto je ako problém, ktorý nie je tak jednoduchý a ja som bol svedkom toho, kde pani vedúca bola a tiež toto nepovedala. Jednoducho ona povedala akurát to, že tento nový územný plán vychádza z toho starého, takže tento nebude môcť nikdy schválený, až sa tento starý zmení, lebo tie podklady pre vyhotovenie toho nového už neplatia, lebo by sa zmenili nejakým doplnkom. Takže... Ja toto aj chápem, a ja som aj nepovedal, nebol som prítomný, len delegujem tie slova, ktoré mi neboli ako poslancovi povedané, a naozaj mňa sa to svojím spôsobom dotklo, a nebol to jeden, bolo to viacero, a áno, aj konkrétne v súvislosti s Parkanom, keď už teda bol spomenutý, takže jednoducho, toto, ak sa to stalo, ja viem, že to možno bolo nedopatrením alebo nejakým spôsobom ináč povedané, ale naozaj treba jasne povedať, keby náhodou aj bolo treba, tak je stále platný a áno, my sme síce prijali ten, že chceme nejaký nový a za tým si aj stojím, tiež si myslím, že je dôležité, takže pokiaľ nie je schválený nový a je len štádu návrhu a stále teda nevieme, ako bude ďalej pokračovať, lebo sme ho 11 hlasy momentálne odmietli, tak čakáme, že teda bude potom, čo už sme tu raz stretli sa, zvolené nejaké nové stretnutia, či teda je ochota ho otvoriť a baviť sa o zapracovaní niektorých, ja nehovorím všetkých, niektorých pripomienok, pretože a som si vedomý aj toho, čo tu teraz odznelo, že sa to znovu dotkne všetkých tých istých orgánov. Ale toto sa už raz stalo, lebo my sme ho už raz predtým otvorili a ja teda, čo som si zistil, niektorí tie štátne orgány, tak oni v podstate už potom nejaké až tak namáhavé to nemali, pretože to majú všetko tam, posúdili by tie nové, navrhnuté územia, čo sa týka napríklad, keď sa bavíme o tej K2, individuálnejšie trošku, ale čo mi bolo napríklad povedané, ale v prípade, ak schválime tento súčasný a následne by niekto žiadal dodatok, to by muselo byť dodatkom riešené k tomu novému, vtedy by už naozaj musela výjsť tzv. Terénny výjazd, terénna práca, konkrétne z KKO a posudzovali by individuálne ten, ktorý pozemok, ktorý by sme žiadali zmeniť. A oni nám bolo, áno, ja viem, bolo to vysvetlené, len ide o to, že aj nám to bolo vysvetlené zase z toho pohľadu, kde vzniká obava z toho, že naozaj, to pre možno tak preneseno význame, ten koník lúčny sa tam nájde a potom, ak nebude voľa niekoho, tak už sa to potom nezapracuje. A toto je na nich. Áno, veď ja rozumiem, my sme sa v tom to je to isté, čo sme sa konaní, o tom jednom prípade. My sme sa v tom dohadovacom konaní s nimi proste dostali do sporu, kde sme im vysvetlovali, že predsa je nelogické, aby tvrdili, že HKO na Lukavici nedovolí nič, keď tam chodí autobus. Tak ako, tak ja neviem, keď tam ten živočík tam bude chodiť, tak sme hovorili, keď je tam tá cesta, udržiavajú mechanizmy, solí sa, odrabáva sa, tak proste nebuďme tak úzko prsí a využijeme ten priestor tam. A to nebola len Lukavica, to boli aj ostatné. Tieto, je tam cesta, mechanizmy tam chodia, ja neviem, aká hospodárska činnosť. A teraz to tam budeme tváriť, že tam chceme z toho spraviť arboretum. No to jednoducho nikdy už nebude. Ale toto oni hovorili nám, že potom teda pôjdu a budú miestne obhliadať ďalej. Vrátim sa ešte k tomu, čo bolo povedané, že áno, my už nemáme mnoho vecí v územnom pláne, terajšom platnom, v súlede s platnou legislatívou, lebo neexistujú tzv. Biele miesta. To sú tie, ktoré sa nahrádzali nejakými územnými rozhodnutiami, ale legislatíva dnes už to nepripúšťa. Ona hovorí jasne po novele zákona, že toto ten plán už vám, to biele miesto nemôže ostať v ňom, lebo buď tam bude TTP a už tam nebude nič podľa územného plánu a keď niekto povie, čo tam teda môže byť, no nič, bude tam len TTP. Takže napríklad v tomto my máme ten náš územný plán skutočne už veľmi, veľmi, by som povedal, na hrane, aby sme vedeli obstáť niekde v nejakých správnych konaniach ako držiteľ toho územného plánu ako mesto. Myslím si, že asi všetci, čo sme tu prítomní, dnes to nebraním chápem. Sa tomu. To chápem, len máme sa skôr o tom, že tak skutočne poďme k tomu pristúpiť, otvorme ho na novo a znovu si sadníme, zaakceptujeme niektoré pripomienky, ja si nemám problém, ak budú tie, ktoré samozrejme sú akceptovateľné. Ja som tiež nie ten, ktorý teraz automaticky amblok budeme všetko schovať do si čo pozrieme. Ale nebojím sa, napríklad ja iba na to narážam, až tak sa nebojím tých dotknutých orgánov, možno ich je veľa, okolo 67 tam bolo naposledy, že by im to až tak ťažké spôsobilo komplikácie, keďže väčšinou to majú tam. Nemyslím si, že by sme išli do nejakých radikálnych zmien v tom územáku. Ja čo teda mám tam, čo som zapostrel, aj iné veci. Tam je iný problém.
Tam je iný problém. Časový. Nie, problém je ten, že tí zhotovitelia, oni sú autori toho územného plánu. A oni keď povedia, že s týmto oni nesúhlasia a povedia, takto sme vám ho dali, si ho schválte a ich schválením ich robota končí aj autorské práva a môžeme ísť iným zhotoviteľom doplnku, ktorý na schválený územný plán schváli nejaký doplnok. Lebo oni momentálne je to teraz v tejto situácii. Tam je tento problém, že tí zhotovitelia proste tiež sa s nimi nedalo v mnohých veciach normálne rozprávať, mali na to nejaké iné, proste oni majú na to normy nejaké urbanistické, neviem čo, a preto hovorím, že najschodnejšia cesta, lebo ja som sa s nimi bavil na túto tému. A oni povedali, že tu boli na posledné pár dní, že skáčem do ručí, ja viem, aj pán Copak tu bol, aj pán Kmen, no. A oni v podstate vo svojej podstate nemali až tak, oni vychádzali z toho, my sme len zhotovitelia, nám bolo niečo zadané a my sme to spracovali. Takto to bolo odkazané. Ale sme to týchto kritérií. Áno, ale tie kritériá sme dali my, hej. A vtedy konkrétne pán Copak sa vyjadril tu v tejto miestnosti, že povedal, že ak by tam, lebo ja som dvakrát tú istú otázku položil, na tú druhý krát už odpovedal, áno, ak by sme navrhli konkrétne napríklad tú Gremenicu alebo nejaké inú oblasť, že by bola, dajme tomu, Bčková, áno, tak by to tam bolo. Hej, že, a toto mne ide, že teda nepoďme do nejakých bojov, lebo ja si myslím, že to nikam sa neposunieme, ale hľadáme konsenzus, hľadáme možno iba kompromis, že aj z tých závažných vecí si vieme ustúpiť, ale otvorme to, poďme sa o tom baviť a ja si myslím, že to je rýchle schváľovanie. Tá Gremenica, tam bol jediný dôvod. Jediný cesta. Dôvod na Gremenicu bol, že dobre, tak ale mesto, zaznačte to a čo povedia k tomu tí vlastníci? Tí vlastníci, keď tu boli zvolení, povedali, ani meter štvorcov. Robte si to, ako sa týka tých výhybní, áno, ale napríklad bavil som sa kompletne s pani Cibrovou, ktorá tam žiadala, ktorá v tom 2006, aby som teda nekonal presne, mala konkrétne aj podpísané tie pán primátor, že teda môže sa tam robiť výstavba. A teraz už dostala, áno, viem, že sa dostavila 8 rokov, ale ja som teda tedy povedal, alebo o 6 rokov. Ja tiež, možno dneska by som mal iba na kúpu pozemku, ale na novostavbu by som ešte nemal peniaze, takže čakám. A je to môj pozemok kúpený s domnenkou, že teda budem tam odstavať, lebo mi to povedal sám primátor. Ja chápem aj tieto veci, že potom niečo spravili. Ja sa nebránim tomu, čo bolo povedané, či sa potom môžeme zísť. Áno, ona následne potom už bola končná. O tom debatovať. Ale skúsme sa namyslieť nad tým, čo hovorila kolegyňa Šmondrková, skúsme sa teda zísť, aby sme otvorme ho a poďme to riešiť. Osloviť teda tých zhotoviteľov, pretože oni teda majú nejaké tie autorské práva na to a oni nám to odozdali. A či teda môže byť v takejto pôdobe do toho sa vstupovať, ale ja sa z toho nebránim. Ale ešte raz, skúsme sa zaoberať s tým parciálne a nebudeme zdržiavať všetkých ľudí. Možno taká posledná, lebo možno fakt, ja som zvykal, teda nemám ani nejaký záujem na ten parken, ale už dosť ľudí sa obrátila na mňa, napísal sa, keďže som tam za tú dvojku, neviem čo, na Štefana, aj tí majiteľe, ktorí tam majú tie pozemky, že či sa s tým vôbec niečo plánuje. Ja som takisto povedal, áno, návrhu to je, samozrejme, návrh však nie je prijatý. A teraz ide o to, že aby sa nestávalo to, čo nám nebolo povedané, ja ešte raz neobvinujem vás, ani lebo som tam nebol, čiže ja sa k tomu nevyjadrujem a ja verím, že nie, hej, ja som o tom presvedčený, pán primátor to teda potvrdil minimálne z toho jedného stretnutia, verím, že to tak bolo, len treba si na to fakt pozor, aby sme my sa nedostávali do situácie, že na nás bude vyvíjaný sociálny nátlak. Lebo tak som to už považoval v istom momente. Čak si obehajte poslancov, nech ten nám schvália toto a budete to mať priechodné. Dovtedy máte smolu. Toto by som nejaká... životne nespravil. Ja som nikoho neviem a znovu, teda ak by sa niekto chcete dotknúť, tak sa aj ospravedlňujem. Ja s tým problém nemám, len skúsme hľadať riešenie, otvorme to a bavme sa. Je to vaše legitímne právo, na ktoré máte a to sa nedá vynútiť ničím. A ako sa vy rozhodnete a zahlasujete, ja to musím rešpektovať, môžem mať na to názor, aký chcem. A určite by som nepovedal, choďte si dal poslanca, pretože na to... Tú informáciu doplniť, že ak si pamätáte, tak v minulosti pani Gulašová teraz ma kontaktovala, povedala, že budete teda s tebou hovoriť z Majovej ulice ohľadom toho parkánu, len vlastne to sú súkromné pozemky, hej, tam susedov, čo sú, že sú súkromné. V územnom pláne je teda tá cesta zakreslená, ale v novom územnom pláne vlastne z môjho pohľadu, môj názor je, že vykupovať tu na od súkromníkov momentálne, keď už druhé sanitár tam stávajú aj naše kolegyne, aj tam domy, keď na ulici Slobody vlastne chceme na našich mestských pozemkoch vybudovať tie rodinné domy, takže tu budeme vykupovať a tu máme pozemok, kde by sme tie rodinné domy mohli vlastne naplánovať. Takže o tom to je, že
Ja to úplne chápem, ale zase chápem aj požiadavku možno tých, čo teraz si kúpie tých ľudí, tu poznám, lebo chcel by možno bývať na to parka, nie je to pre neho lukratívnejšie, je to krajšie, nie, ja to... Ešte dovolím ten parka, to som hovorila pani Kulašovej, že jeden vlastník tej parcely, viem, že jeden z nami chcel stávať, bol za ním doma, jednoducho on že nepredá, jednoducho neopredá, lebo... Vrátim sa k tomu konkrétne ten parkan. Napríklad oni sa dohodli, že si idú sa zložiť na prístupovú cestu. Pretože je to úplne normálne, keď sú to súkromné pozemky, aby to mesto nebudovalo, je to úplne zbytočné a preplácalo investíciu. Takže idú sa zložiť podľa územného plánu. Len oni ten starý ten územný plán, on zavádza s zonáciou, stanovuje ešte aj mieru zastávanosti. To znamená, že oni keď sa dohodli takto traja chudáci, tak teraz môžu stávať len dvaja. A toto je ten problém, že v novom pláne sme sa snažili vysporiadať s zhotoviteľom, že nech to nelimituje, že to je úplne zbytočné, nejaká zastavovacia čiara, nech sa nechá limit 5-metrová cesta, a keď sa dvaja dohodnú, že pôjde trošku doprava, doľava, len nech je zokruhovaná 5-metrová cesta, aby teda splnila nejaké normy. A toto bol celý problém. Preto ja som hovoril, že nie, že ja som len povedal to, že už nový plán, tieto anomálie, jednoducho už nebude na nich trvať, aby to bolo flexibilnejšie aj pri iných požiadavkách, pretože dnes už ten územný plán, by som povedal, že nejaká zastavovacia čiara tam nie je rešpektovaná prvým domom, ktorý sa tam postavil. Preto ja hovorím, že my sme hľadali iné riešenia a toto sú najlepšie riešenia na parkáne. Zložia sa na prístupovú cestu traja, štyria, či sa rozhodnú ho dať do správy mesta, ja sa tomu takisto nebrám, keď bude splnené nejaké kritéria, podmienky, ale my by sme nemali prirodzene zhodnocovať majetok niekoho iného infraštruktúrou, lebo my sme mali nastavenú ulicu Slobody asi takým spôsobom, že jednoducho, keď sa rozparcelujú, tak pôjdu 50% investície skupnej ceny dopredu, z mnohých budúcich zmluvách sa vybuduje základná infraštruktúra a bude sa postupovať ďalej. Takže sú to majetkom tohto mesta, toto mesto by tam budovalo normálne svoju infraštruktúru a nezhodnocovalo by nejaké iné súkromné pozemky, lebo toto sú vyložené také privátne projekty, ale vrátim sa k tomu, že práve ten územný plán, tá novela tam tú zonáciu dala jednoducho preč a ten limit tam ostal len na šírku tej komunikácie, pretože on dokonca ten pán hovorí, že on s tým susedom je dohodnutý. Takže teraz to je tam ako betón a ten druhý by tam už nemohol vôbec postaviť podľa tohto územného plánu. Preto hovorím, že skôr možno sa to stretnutie, čo už tu bolo povedané, zíďme sa, aby sa hľadali aj takéto riešenia, ale aby sme sa ostatní nejak bytočne zdržovali. Niekto bol ďalší poradí, pán poslanec Zuber. Presne k tomu sa prikladám, čo tu kolega povedal, ten územný plán ako celok nemusel byť zlý, ale poďme sa baviť o tom, ako ho vylepšiť a ako je možné ho schváliť. Ja si myslím, že každý jeden z nás, keď sa vylepší, že nebude problém s ním schváliť ho. Len tam sme sa dohodli na takých veciach, alebo nedohodli, že tam boli diskriminovaní aj nejakí ľudia. Jeden tak a druhý onak. A to by malo byť, buď nedáme ani jednému, alebo dajme obidvom. Akože to, aby tam bolo v tom pláne a vtedy sa to dá uvažovať o tom a možno, že aj schváliť ho na novo. A keď je ten starý plán dneska, nemôže tu zaznieť ani len náznakom, že by sme niečo nemohli robiť podľa toho starého, my práve že musíme, lebo je stále platný. Niektoré veci nemôžno robiť, lebo sú tam biele miesta. A to už legislatíva nepripúšťa, takže nehovorme o tom úplne čierno-bielo, hovorme o tom tak, ako to je, ale vrátim sa znovu k tej myšlienke. Nebránim sa tomu, môžeme sa stretnúť, tieto veci si predebatovať, aby sme skutočne nezdržovali ostatných. Pán poslanec Položný. Dobre, ďakujem. Krátkosti. To, čo má skúsenosť pán poslanec Valo, to isté som mal aj ja. Bolo to dokonca napísané na mail viacerými osobami pri územnoplánovacej informácii. Nebola to len pani Donovalová, ale bol to aj pán Šišia, myslím, že sa volá, mi písali teda, že viac mňa ako sa sťažnú, že prečo sme ten územný plán, prečo sme vlastne neschválili, hej, bol to v tomto. Dobre, nie sa k tomu vraciať, tvrdenie proti tvrdeniu, ja pevne verím, že po dnešnom dni už takýto mail nedostane. Ďalšia vec, pán Valo položil otázku, ja nie som, či som to dobre rozumel,
Boli poslané teda peniaze na ten futbal, alebo neboli poslané? Bolo tam, ako to presne, to neporozumiem. Prvýkrát bolo 8 tisíc. Dobre, to bolo zrovna. Teraz už nie. Teraz už nie. Teraz zatiaľ dnešnom ešte nie. Ešte neboli ale oni potrebujú len v termíne prihlásiť, pretože teraz je pauza v sezóne, ale najprv ideme, ale jasné. Neboli by sa prihlásiť, keby nemali prísľub. Nie, ale, ja iba to, sa pán kolega, alebo nie. My ako nemáme nejaké cash peniaze niekde v šuplíku, nám ako prichádzajú, takže my sme schopní uvoľniť, koľko nám chodí, takže ja som im povedal, že určite do začiatku tej sezóny dáme dokopy veci, ktoré treba. Ale vrátim sa k tomu, pán kolega, k tomu, že ste takto konfrontovaní. No takisto som s tým územným plánom konfrontovaný aj ja. A napríklad som vám pýtal, pán Šestina, že či konečne už tu schválime územný plán, kde sa môže on zbaviť tej budovy toho sociálneho domu, pretože v starom územnom pláne je to kultúrne zariadenie, ktoré nie je možné zbúrať, lebo to slúži pre občiansku verejnosť. Takže takéto nezmysly máme v tom starom, tak preto hovorím, že no a on to tiež nevedel pochopiť, ale presne v tej istej polohe som bol a povedal, tak keby by ale vedel, že pôjde niekde do Tramtária, nie do Žarnovice. Ja som povedal, ja jednoducho môžem vám povedať len to, čo môžem, ale vôbec som sa nevyhovoril, že zavoláte si nejakým poslancom alebo nejakú. To proste, toto nerobí. Nech sa páči ešte. Dobre, ja len budem na to reagovať to, že áno, súhlasím, v tom územnom pláne bolo kopec vecí dobrých, ktoré sa mi pozdávali a boli dobre spravené, ale keďže som tam niektorým vecem nesúhlasil, preto som ani nesúhlasil, to je môj názor, hej. Dobre, toto to uzavrieme, chcem ísť ďalej. Dali sme 27.4. pani hlavnej kontrolórke nejakú úlohu ohľadom pána Štefánku, napísal som jej, pekne mi odpovedal, ďakujem za spoluprácu. Z nejakých rôznych dôvodov tá kontrola nebola vykonaná alebo dokončená. Máme nejaký horizont, či kedy zhruba to asi spravíme. 6.6. No keď prejde všetky materiály... Jasné, 6.6. ste boli... Viete, do stavebného konania, ako to sme si tu už povedali, ísť nemôžem, ale ja si to musím preštudovať, keďže na to sa viažú výdavky a keďže by bola kontrola veľmi široko položená, zadefinovaná, takže musím poznať všetky skutočnosti, ku ktorým by sa tie výdavky teda mohli akceptovať alebo nie. Ďalej, teda je to množstvo spisov, čo sa týka stavebného konania, verejného obstarávania, účtovania, financovania a tak ďalej. Čiže ja vám neviem teraz presne povedať, ale ja dúfam, že do ďalšieho zastupiteľstva v septembri, ktoré je plánované, to dostanete. Dobre, ďakujem. Ja len, sú z tej zákonné možnosti, niekto môže s tým vypomôcť. Viete, pán poslanec, ja akože nerobím len na tej kontrole. Je mi to jasné. Je mi to jasné, že váš záber je široký. Nikto to nemá, netlačujem to, nikto, proste dobre. Je to stav taký, aký je, ale informujem sa o tom, že teda ako mi to stavia, aby sme vedeli. Ja som to teda aj zabral. V podstate je tá možnosť aj iných štátnych orgánov, zapojiť do tej kontroly, môžete požiadať od prokuratúry, cez ďalší, dokonca poslanci, v nejakej obmedzenej miere vám môžu vypomáhať. Ja mám k dispozícii všetky podklady aj z prokuratúry, aj zo súdu, čiže všetky vlastne si prechádzam, ktoré k tomu boli vlastne už prijaté. Myslím konkrétnych veciach, vy môžete v spolupráci s prokuratúrou, ja viem, a budem mať potrebu, tak oslovíme prokuratúru, alebo teda príslušný, ktorý... Dobre, aby sme to urýchli, aby to bolo čím skôr. Dobre. Ešte tam môže nastať možno problém, pretože pokiaľ viem, tak je tam ohlásená kontrola, zase, aby ty si nezbavili všetko a nezdržali to, lebo je tam podnet. Je tam podnet, no tak... Nevieme, niekedy tam išiel podnet, prišiel na obecný rád, takže pani Kršťaková, ktorá sa nevyspedrala vtedy... Podľa zákona o kontrole nám oznámila, že príde na túto vec na kontrolu, pritom jej prokuratúra zrušila jej rozhodnutia, ale tak ako, toto je možno ďalšie riziko, že sa to zase možno nejako predĺžia, že si zbalí spisy a pôjde a bude mať tam zase nejakú lehotu a budeme sa zaoberať s niečím, čo si myslím, že už sme sa dávno nemuseli. Ale dobre, nech sa páči, pán kolega, ešte máte slovo. Technická vec, neviem, koho sa to spýtam, ale od roku 2018 do roku 2021 boli zverejnené zápisnice z mestských zastupiteľstiev, ale nejak v tomto roku mi prestali chýbať, alebo teda začali mi chýbať. 16.1. bola zápisnica ešte na stránke, ale 23.2. už nebola. Potom bolo korešpondenčné hlasovanie, tam bola zápisnica, 27.4. nebola zápisnica. Ja viem, čo naráža na zastupiteľstvo februárove, jednoducho bolo to veľmi ťažké zastupiteľstvo, povedme si to na rovinu. Kolegyňa to robila podľa videa, podľa záznamu z TV Panorama.
Potom samozrejme to išlo na kontrolu tej overovateľke, tá to mala nejaké 3 týždne, potom to u ďalšie osoby, pozerali si to a jednoducho bolo to ťažké zastupiteľstvo, aby zase nedošlo k nejakým pri prepise, že čo povedal, kto nepovedal, jednoducho, bohužiaľ je tak, to zastupiteľ, tá zápisnica asi už je zverejnená, takže... Išlo o to, že tam je nejaká lehota, ktorú máme... Nie je lehota, nie je lehota. Zápisnica, dobre. Uznesenia. Tak, uznesenia boli v lehote zverejnené, ako je lehota, ale zápisnica nie. Ale nemyslím si vo vecnej rovine, že tam je nejaký problém. Veď predsa televízia Panoráma má svoj archív, tam si nájdete kdokoľvek, čokoľvek a môžete to konfrontovať s akýmkoľvek uznesením, ktoré už bude vypustené, lebo to uznesenie môže byť len v súlade s tým, ako bolo prijaté. Nič iné. Nie, to, nie každý má tu podľa. Ešte dodám to, že my od októbra sme mali na penke pani Cimrovú. Aj máme ešte. A je na penke ešte stále. Pol roka zastupovala Monika ešte na podateľni, takže robila ako stíhala. Ako takže... my to chápem, len je to tam ako uvedené. Ale uznesenia vlastne boli v zákonnom stanove lehote, zápisnica nebola zverejnená aj z tohto dôvodu, čo som povedala. A máme tu záznam televízie Panorama, ktorý je v momente zverejnený, takže nešlo o žiadne slovíčka, ale musela to jednoducho prejsť. Len ide o to, že naozaj v tom väzeňku to je tam uvedené, že dokonca aj kto za to zodpovedá. Vo väzeňku? Áno. V ktorom väzeňku? O rokovacom poriadku. To je už smernica. To je už smernica. Dobre, nech sa páči, ešte sme bude rozumieť, nech sa páči. Dobre, Lukavica cesta. Kde je tam? Lukavica cesta, v akom stave? Hore. Prechodnosť. Práce prebiehajú, sú už skoro vo finálnej podobe, ale tak predpoklad, ja som aj na internete písal, že do konca júna, možno sa nejaký týždeň preťahne, takže finišujú. Opraví sa cesta, bude funkčovať. Akurát tam ďalšia mimoriadna udalosť, čak tie som uzverejnil na internete, že spadli stromy a všetko tie vedenie, ktoré bolo nad tou cestou, takto spadlo. Čiže sa zaujímavé to problematikou, že ak do aké miery vidí štátnym lesom, ale aj stále na dobu dám pocit, že im vychádzame až veľmi ústrety, pretože oni majú jasne stanovené svoje zvozové trasy, je tzv. Mapa hospodárskych ciest, kde sa majú, na ktoré cesty sa môžu a sú opravdu napájať sa. A bohužiaľ, neviem, už sme im písali a informovali sme ich, pretože tam pravidelne máme veľké škody, pravidelne tie zosuvy tam máme a neviem, čo s tým budeme ďalej robiť, pretože keby si možno regulovali tie prepusty, tie ich vodné stoky, keby sa tam nerobili takéto prírodné prekážky pri plynulom otoku nejakých tých zrážok, tak možno, že by sme tam neboli konfrontovaní s touto situáciou. Veľmi ma to mrzí, som naštvaný, pretože ideme z jednej školy tam na tej ceste do druhej, živelné pohromy sa nedajú poistiť, takže je to problém, žiadna poistenie to nespraví, takže my sa tam trápime a oni robia biznis. Dobre. Možno informácia tým lesom a tej Lukavici, že keď pôjdete smerom na Hodruš, tak na hlavnej ceste, pani inžinier Šišiak vlastne nás bol informovať, keby sme neboli dávali aj tie značky na Lukavicu, tak tam je značka na štátnej ceste, kde vlastne by... Kde vlastne dĺžkové obmedzenie. Tam je dĺžka a 12 tón asi tam je tá značka, jednoducho tak, oni by nemali priznať na tú štátnu cestu, nie to ešte na Lukavicu, takže keby tie značky tam neboli, tak tiež sa musí postupovať podľa toho. Dobre, poďme ďalej. Poďme pri tej značke, teraz ma to napadlo vlastne, neviem to pán Šišiak, konzultoval to nie s tým dopravným inžinierom? Je to pani vedúca. Pani vedúca, konzultoval to s tým dopravným inžinierom, boli tam nejaké povolenia povedávané a konzultoval to s tým dopravným inžinierom, alebo s okresným úradom, alebo s krajským úradom. Rieši to kolega, aj keď... Tam asi doporučuje nejak zmeniť tie obmedzenia. Tie obmedzenia, ktoré by boli optimálne. Alebo aj dať minimať tú dodatkovú tabu, čo som mimo spomínal, o tom dopravnom obsluhu, lebo momentálne sme si stále zle vyautovali. Dopravná obsluha je problém, tam už vlastne dopravná obsluha je strašne veľa. Momentálne by sme nemali ani na ulici, na Grevenici chodiť z Kukavu. Myslím si, že tam majú výnimku,
takéto špeciálne vozidlá. Keď je tá tabuľa upravená, ale tá tabuľa... Preto sa spýtujem, či to konzultovali, nemajú. Kuka voz nechodí na Grebenicu, chodí len vlastne po pána. Ja ju za ale nemyslím úplne hore, ale ako sú Kocianovci, si tá vec. Tak ďal, ide a potom čas sa tým pánovi ide v národe, lebo hore majú poplatky. Poplatky majú ako na nedostupné miesta o polovicu vlastnejšie od tej nádoby hore. Ja tomu rozumiem, ide o to, aby sme ako meste, ja to hovorím ako radu. Nie ako kritiku. Pani kolegyňa, ja by som potom nechal skúste sa spojiť s pánom kolegom poslancom o tú odpoveď. Dobre? Ešte sme v bode rôzne. Dobre, a čo som tu mal? To vlastne všetko. Ja ešte toto. Ohľadom toho futbalu. Stále, keď snažím sa niekde získať teda nejaké informácie, teda či je všade v rámci tých tej dotácie, ktorá je poskytovaná tomu športovému klubu, konkrétne o futbalistoch, či aj niekde inde, teda musia platiť z tej dotácie, údržbu hryska, toho zamestnanca tamto, neviem s tým čo spraviť, že by sme to voláko dali nejakým iným spôsobom, aby ten pracovník a tá údržba hryska bola robená nejakým iným spôsobom, aby to nešlo z tej dotácie, ktorá je teda daná tomu futbalovému družstvu. Tým pádom opodobňujeme vlastne tú dotáciu opomerne z našich pán kolega, pán Laslo, bo zamestnanie z mesta odišiel. Teraz tam nie je nikto. Oni si ho vlastne, on sa dohodol s nimi súkromne s futbalistami. Druhý správca je pán Daniel, to je na štadión, ale na správcu, na samotnú hraciu plochu je pán Láslo. Bol zamestnanie z mestského úradu. Jednoducho odišiel, platili sme ho, je u nich teraz. Elektrika, voda a tieto veci, takéto nejaké, to tiež musia platiť z tejto dotácie, to tiež neviem nejakým spôsobom spraviť, tak aby to nebolo to neviem, spôsobom. Neviem, ako... Vy ste tu žlušie, ja neviem. Dobre, lebo väčšinou je také porovnateľné meritko Nová Baňa. Za prvé, Nová Baňa nemá takú plochu dráhu a štadión má prdnetko, pardon za výraz. A teraz poviem, že sú tam jediní, takže ja s tým nemám problém, nech tam sa mi hospodária. Lenže tu nemáte kto minul elektrinu, kto minul vodu, kto tam bude za to odpovedať, v akom rozsahu to bude. Proste my sme úplne iní. Úplne iní a ťažko je porovnávať tak viacúčelový mestský športový areál s inými fotbalovými ihriskami. Preto ja hovorím, že ja sa každému dobrému nápadu poteším, len treba s ním prísť a aby bol realizovateľný. Takže je to úplne jedno, či im to dáme napriamo, ale keď to nevyplatia, tak potom neviem, čo z toho zaplatia. Ale zatiaľ sa snažíme robiť účelové, poskytovať tie dotácie cez Centrum voľného času, pretože napríklad, že by si vedeli do iného dopravcu, lebo Centrum by ich, teda ich zrejme asi obstaráva, lebo tam musí nakladať s verejnými zdrojmi. Preto my sa snažíme tie peniaze aj mať nejakým spôsobom pod kontrolou, aby tam prišli, kde majú prísť. Lebo ako náhle to spravoval mestský podnik služieb, tak to vyzeralo asi tak, že to bolo zatopené, zaplavené, elektrika tam nefungovala, pivnice, kanalizácia nefungovala, odvodňovací systém nefungoval a bolo to v katastrofálnom stave. Takže postupne sa to začali dávať dokopy. Ten štadión vyzerá už úplne ináč, pretože keď prišiel tam pán štátny tajomník, ktorý prišiel sa popozerať, že ešte nevieme niečo pomôcť pri nejakých podriatiach, pán štátny tajomník Husár, ministerstva školstva, tak skoro padol na zadok, keď zbadal ten štadión. Že v takomto malinkom mestečku, takejto dedine, my vôbec prevádzkujeme takýto štadión. Preto hovorím, že je to veľmi zložité, keď je tam mestský športový klub, sú tam mestský fotbalový klub, sú tam kolkári, a zladiť toto všetko, je tam speedway, potom tam ešte príde nejaké iné podujatie, zladiť to dokopy, nie je to jednoduché. Až prídete aj na komisii športu s nejakým dobrým nápadom, ja nemám s tým problém, že iným spôsobom tie peniaze tam potečú, nemám s tým žiaden problém. Ale nám sa stávalo to, že proste sa tam spravila sauna party v tomto, v tých šatniach, no a elektrika, samozrejme, voda ako hrom, spotreba ohromná, no a boli to takí poloprofesionáli, teda dospelí, ktorí tam si robili takúto party, dokonca my, cudzí štátni príslušníci, ktorí tu hrali za dospelí, no ale proste toto sa nemôže stať, lebo potom tam skutočne nemáte toho, kto by sa nejako dopatral, že kto to nejakým spôsobom prečerpal a potom nič iné nám neostane, lebo energetici nás odpoja, tak to vždy zaplatí a potom sme hľadali toho, kto za to môže. Až príďte s akýmkoľvek nápadom, ktorý bude realizovateľný, nemá s tým žiaden problém. Dobre, ďakujem. Ja, možno, že nejakou formou nepriame dotácie na
elektrinu, ale to, dobre, to neriešme teraz, to by som sa musel povedať, či to je vôbec, či to je vôbec, či to vôbec možné. Nedá mi nazvať sa, ale nie je nepriama, to musia byť transparentné toky finančných prostriedkov. V podstate dobre, no, ale sami znamenáte, že to je problém nejaký, že ktorý by sme mohli riešiť, lebo fakt skutočne tie deti okrádame o niečo, nejaké finančné prostriedky, ktoré by sa mohli vyžiť úplne ináč, alebo respektíve mohli by sa vyžiť na to, na čo sú určené. Pán kolega, som povedal, že na voľnočasové aktivity rôznou formou, aj z toho športového areálu a neviem ešte akými, vydávame 350 tisíc. A 500 tisíc máme bežné výdavky zo zákona, čo zabezpečujeme bežné údržby, svietenie hore, dole, rozhlas a neviem čo. A predsa nemôžete povedať, že toto nie je malý peniaz. Môžeme sa o tom baviť, že akými cestami sa dostanú k tým, ktorí ich by mali užívať. To som vám povedal teraz, až príjete s nejakým modelom, nemám s tým žiaden problém, ale nemôžete povedať, že tu niekto okráda deti, pretože takto malé mesto, ktoré voľnočasové aktivity rozpočtuje v takomto rozsahu, nemyslím si, ale bavme sa o tom, či tie peniaze nejakým iným spôsobom nasmerovať tým, ktorí vykonávajú tie aktivity, nemám s tým žiaden problém. Ale Centrum voľného času je originálna inštitúcia, ktorá sleduje vynakladanie peňazí na mládež, pretože sú tam nejaké povinnosti, lebo v minulosti to bolo tak, že sa dali peniaze futbalistom a skončilo to na ukrajinských legionároch. Tak ako potom teda nakladáme tu s peniazmi týchto daňových poplatníkov pre tie deti, o ktorých sa bavíme, lebo vtedy v minulosti sa presne dialo to, čo ste tu povedal. Že tie peniaze, ktoré primárne išli na deti, tak skončili to niekde inde. Ja som to nebol ochotný tolerovať, takže možno tam boli nejaké výmeny názorov. Teraz je tam vedenie fotbalového klubu, si myslím, dobre. Tí to rozbehli a ja sa budem snažiť im vytvoriť čo najlepšie podmienky, aby to, čo naštartovali, by to aj ďalej pokračovalo. Takže napríklad aj to zavlažené, aj tam sa ušetrí a pôjdeme ďalej a ďalej. Takže ja ešte raz hovorím, bavme sa o tom, som pristúpil na akúkoľvek formule, aby sa nám nestalo to, že budeme sa škrabať za ušami, že kde skončili peniaze a naše deti sa možno k tým nedostali. Nemám s tým žiaden problém. Komisia športu, keď príde s niečím, s nejakým návrhom. Len jednu poznámku. Áno. No, dobre, však v podstate ja tu mám nejaké páky pri tvorbe nejakého toho finančného modelu, alebo plánu, teda nejakého na ten ďalší rok, kedy my sme vlastne v tom minulom roku schválili náš šport na tieto dotácie 20 tisíc, pokiaľ opratené, ak sa mýlim. Takže možno, že by to pri tom, pri tej tvorbe tohto, možno, že aká bude situácia, podľa toho si sadnú a niečo vymyslieť. Pán kolega, neviem, či máte tento materiál k dispozícii a tu si nájdete, koľko ide na športové aktivity. Vy sa bavíte len o dotáciách, ktoré idú už priamo tým prijímateľom. Ale my sa bavíme o všetkých peniazoch, pretože máte tu aktivity, ktoré sa robia cez Centrum voľného času. Tam máte rozpočet 65 alebo 70 tisíc. Hej. Máme oddelenie kultúry, mládeže a športu, ktorý má nejaký personál k dispozícii, ktoré môže byť na pomoci pri akýchkoľvek aktivitách voľnočasových. Tak preto hovorím, že nebránim sa tomu, ale nemôžeme sa braviť o tom, že do športových a voľnočasových aktivít tu ide 20 tisíc, tak to je ako veľmi skreslený údaj, hlavne teda pre verejnosť. V rozpočte mesta v tom prvom bolo schválená takáto suma. Bavíme sa o dotáciách, pán kolega. O dotáciách. A ja vás ešte chcem upozorniť, že skutočne toto si nájdete, vám to doporučujem, aby sme sa bavili veľmi adresne a vecne o problémoch, ktoré tu sa snažíme. 57 tisíc je len, sú transfery jednotlivým prijímateľom, hej, to znamená, že teraz momentálne, ktoré tam máme, potom keď si zoberiete 40 tisíc z detské ihriska športoviska, to sú tiež voľnočasové aktivity, to je multifunkčné ihriska, ja neviem čo všetko, 167 tisíc je oddelenie kultúry, mládeže a športu, hej, takže všetok tento personál, ktorý tam je k dispozícii, môžete na to využiť, preto hovorím, pozrite sa ten rozpočet, keď poviete, chceme to robiť ináč, ja budem naklonený, zavoláte si pani vedúcu, toto sú všetky peniaze, ktoré idú na šport, nemám s tým problém, keď poviete, že to pôjde inak, alebo na kultúrne aktivity, nemám s tým, vy o tom nakonzorujete. Inak súhľadu so zákonom. Dobre. Vy o tom rozhodujete pri schvaľovaní rozpočtu. Iným spôsobom tak nejde, tak schvaľovanie rozpočtu a môžeme sa o tom baviť. Dobre, lebo keď nie, ano. Som to nepoviem, 340 tisíc, zvlášť živé, 340 tisíc, keď idem rozpočet na šport, to sú na voľnočasové aktivity, pretože šport je
šport sú aj tie malé ihriská, ktoré sú tu, a multifunkčné ihriská a iné ihriská, ale je to v kolónke ihriská a športoviska, tak ja už tam to neviem teraz vám úplne povedať, či to je multifunkčné pre predškolákov, alebo to je to multifunkčné v školskom dvore, neviem vám teraz povedať, ale toto sú peniaze, keď poviete, že ich nejako inak presnerujete, nech sa páči. Ja len to, že proste hovoríme to strašne veľkú sumu, ale na to veľkú sumu sa mi nezdá, že by to bolo až tak veľa tých športov. Pán kolega, chcete podrobnejšiu informáciu od pani vedúcej, kedykoľvek vám to môže poslať a môžete povedať, že ako by ste si to predstavoval vy, ja budem rád. Dobre, ja pomôžem s tou značkou a on môže pomôcť. Dobre, nech sa páči. Dobre, kolegyne, kolegovia, máme ešte do budú rôzne, pokiaľ nie, tak sme v bode interpelácie poslancov, nakoľko nemáme občiansku verejnosť, nech sa páči. Mne už bolo odpovedané na tú interpeláciu, len si to chcem zopakovať, to verejné obstarávanie do 30. júna. A tam je už aj dané, že realizácia júl, august. To je vlastne, áno, to je zmluva. To je v podmienkách, zadáme. Ale to, čo bolo na mestskej rade, najväčšia jama na Slobody ulici a na Drevine bola zasypaná. Zatiaľ, aspoň provizorne. Provizorne zatiaľ 0,16 štrkom z toho dôvodu, lebo ten vrecovaný asfalt až budúci týždeň. Ale zase, aby to zásadne nemenilo podmienky zadania a súťaže, že my už ju vyspravíme a ešte ideme zrkať súťaže. Takže to bolo provizorne, neštandardne, čo musí odstrániť ten zhotoviteľ. Dobre. Čo sa týkalo vody na Slobody ulici, poruchy vody, my sme v 2020 vlastne žiadali celospodárskú spoločnosť, odpísali nám, že budeme, my sme žiadali celé potrubie vymeniť na Cintorinskej ulici. Napísali nám, že budeme zaradiť 21. roku do projektu, 22. rok, bola tá opätovná veľká porucha, tak sme písali. Bolo to vlastne aj neskôr nejako povedala, že opísali nám, že určite budú na to riešiť, zatiaľ to robia len takto po kúskoch, s tým, že stále nejako keď meškajú, takže vytyčujú siete, no nemyslím, že siete sa menili každý týždeň, ale vždy teda atakujeme, píšeme. Ale ja som to dávala aj na sociálnu sieť, sa mi zdá, som vám to posielala, ale... Áno, a štúdia je už hotová aj na rejské pozámče, takže chcú posilniť a obnoviť ten vrt. Majú tam pripravený projekt na 3 milióny eur, pokiaľ sa otvorí výzva životného prostredia, tak bude sa snažiť majetková ten vrt spojazniť tak aj s úpravňou vody, aby mohol byť z hornej časti sanovaný dopyt z tejto lokality, lebo tým pádom by sa dala čiastočne vyriešiť situácia aj na novej bani, pretože viacej by ostalo zbrodu na novú baňu, a zatiaľ teda toto prvé riešenie, takže je tam tá štúdia za 3 milióny rozpočet a čak pripravuje ten projekt na výzvu vo štrukturálnym fondu. Ministerstvo životného prostredia prislúbili, že tieto projekty budú akceptovať. Dobre, z mojej strany asi všetko, pokiaľ teda nemáme do interpelácie nikto. Ďakujem vám pekne za účasť a pokiaľ teda nebude mimoriadne zastupiteľstvo vzhľadom na tú situáciu, ktorá bola v súvislosti s prijatím tých opatrení v Národnej rade, tak sa stretneme až na tom plánovanom v septembri. Takže ďakujem pekne všetko. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.